Ahojte všetci, vítam vás pri tomto novom podcaste, Q&A podcaste, kde v podstate reagujem na všetky vaše otázky, podnety, čokoľvek, ktoré ste mali možnosť zanechávať vo verejnom dotazníčku, ktorý bol na webe nejakej polky novembra až po začiatok decembra. Čiže verím, že každý z vás, kto mal nejakým spôsobom záujem sa ma na niečo spýtať, tak mal možnosť využiť, pretože to bežalo či už na Instagrame, na sociálnych sieťach, proste Facebook mám hacknutý už asi 3 mesiace, takže tam nie, ale na Instagrame, na webe, takisto som cez e-mail na to upozorňoval, takže všetci z vás ste mali možnosť. A čo chcem povedať, prišlo mi tam veľmi veľa otázočiek, takisto aj nejaké spätné väzby, že niektorí sa vlastne mi len poďakovali, alebo teda popravili všetko dobre, za čo veľmi pekne ďakujem, ale otázočiek tam bolo veľmi veľa, takže rozhodol som sa vybrať také, nazvime to, na ktoré sa dá kratšie odpovedať, či aby to nebolo na niekoľko hodín. Pričom som sa tiež rozhodol tento podcast rozdeliť na dve časti, čiže dnes máte prvú časť a pravdepodobne o týždeň zverejním aj druhú. Zároveň teda, keďže nahrávam, ako vidíte, aj video intro, tak som sa rozhodol oba podcasty pridať aj na YouTube a zároveň teda aj na blog, ako obyčajne na Spotify. Takže verím, že každý z vás si nájdete tú svoju platformu, to isté aj pri zdieľaní, ak vám toto dáva zmysel alebo myslíte, že by to mohlo niekoho zaujímať, tak môžete zdieľať už komu vyhovuje, či už YouTube, Spotify, blog alebo čokoľvek iné. A týmto vás teda pozývam na samotný podcast, verím, že si to užijete. Čo sa týka otázočiek, vybral som ich myslím dohromady 26, ja ich mám poznačené vo Worde, takže za chvíľočku sa na to pozrieme. Pričom v tomto prvom si vypočujeme 10-11 otázočiek, sú tam nejaké o elektromagnetizme, o nejakých štúdiách, je tam niečo, myslím, že o histaminovej intolerancii, bolo tam niečo o sacharidoch, o rybkách, o udených makrelách, bolo tam viacej otázočiek, mi prišlo o intuícii, o nejakých individuálnych vlastnostiach. Pýtali ste sa ma na, myslím, že asi 3-4 otázočky boli o dýchaní, o ako správne dýchať, niečo o hyperventilácii, bolo tam niečo o oxide dusnatom, niečo o oxide uhličitom, proste bolo tam také, nazvime to, široko spektrálne otázky, čo veľmi príjemne potešilo a vyberám teda tie najlepšie, takže určite sa máte na čo, tešiť a zároveň vás teda pozývam aj na druhú časť a verím, že každý z vás zvládne túto prvú časť. Pod podcastom samozrejme pridávam aj nejaké možno odkazy, štúdie na niečo ďalšie, takisto aj linky, kde môžete nájsť niektoré ďalšie stroje, niektoré ďalšie veci a myslím, že nemá zmysel tento úvod naťahovať, takže poďme rovno na vec. Než začneme so samotným podcastom, dovolte mi pozvať vás na nadchádzajúcu živú besedu, ktorá bude v podstate prvá tento rok a ktorá je zároveň aj otvorením nášho nového showroomu Mitochondriak EasyLight. Táto živá beseda sa uskutoční už 24. februára v sobotu od 10. hodiny a nižšie pripájam link, kde nájdete všetky informácie a takisto aj možnosť rezervovať si vstupenku. Momentálne za cenu 14,90, pričom počet miest je limitovaný na nejakých 15 až 20 osôb a posledných pár dní pred začatím bude cena 20 eur. Takže určite si nenechaj možnosť uísť svoju vstupenku a zabezpečí ju čím skôr. Náš nový showroom sa nachádza v Dubnici nad Váhom, celú mapku, ale aj presnú adresu, samozrejme s popisom, ako sa tam dostaneš, nájdeš na odkaze nižšie. A ak sa pýtaš, čo ťa tam čaká, tak samozrejme v úvode som si pre teba s Erikom pripravil takú, nazvime to, laickú prednášku na tému cirkadiálneho rytmu, kde sa samozrejme dozviete aj množstvo praktických krokov, ako si svoj cirkadiálny rytmus udržiavať. Určite tam z mojej strany budú aj nejaké novinky, čiže každý z vás, či už členov, alebo tí, ktorí chodíte na prednášky, tak určite sa tam dozviete aj niečo nové. Tiež momentálne disponujeme už s dvoma spektrometrami, takže ukážeme si tam aj nejaké merania, možno slniečko, možno niektorých zariadení. Prípadne, kto chcete, môžete si vziať so sebou nejaké svoje okuliare, žiarovky, premeriam priamo na mieste. Tiež vás tam čaká teda ukážka nášho priestoru, nejakých produktov, zoznamenie sa, môžete si priamo na mieste spraviť terapiu na našom novom lehátku s našim najväčším panelom a takisto vás tam čaká symbolická jednorazová zľava, čiže každý, kto príde, si môže produkty, ktoré sú na sklade, zakúpiť priamo na mieste v väčšej zľave a odniesť domov a niektoré ďalšie produkty, ktoré pripravujeme, ktoré teda budú čoskoro spustené v predpredaji, tak si všetci, ktorí prídete, budete môcť zabezpečiť takto v predpredaji opäť za väčšiu jednorazovú zľavu, ktorá vás tam bude čakať.
Tiež tam samozrejme bude pripravené nejaké symbolické občerstvenie, určite v podobe možno nejakého toho DHA, nejaká kávička, čaj a tak ďalej, nejaká voda. Ale hlavne, čo vás tam čaká, je zoznámenie sa v rámci podobne zmýšľajúcich ľudí a ja sa na všetkých veľmi teším. Určite tam bude k dispozícii priestor na diskusiu, na vaše otázky a odhadovaný čas je od nejakej 10. do 14. hodiny, ale v prípade potreby nejakých ďalších otázok, ako je to už zvykom na týchto mojich živých prednáškach, tak určite môžeme ostať o niečo dlhšie. Takže ešte raz sa teším na každého, všetci ste pozvaní a upozorujem, že link aj samostatnú registráciu nájdeš na odkaze nižšie. Ak ťa to zaujalo alebo zaujíma, tak nenechaj si ujsť svoju príležitosť a rezervuj si miesto čím skôr. Prvá otázočka je taká veľmi teoretická, ktorú som si vybral, je samozrejme na dlhšiu debatu, alebo dalo by sa o tom polemizovať, tak ja sa pokúsim veľmi v skratke, pretože sa mi veľmi páči a otázka znie, že ak by si mal vykašľať nejaké desatoro vecí, ktoré by mal každý robiť, aby bol zdravší, lepší a tak ďalej, čo by to bolo? Takže otázočka veľmi pekná a mňa hneď napadajú, takto sa hovorí, zvolia niektoré veci, pretože práve o pár dní mám v pláne spísať či už teda newsletter pre vás všetkých, ktorí ste u mňa v newsletteri, ale aj priamo článok na blog, ako to je takým pravidlom na konci roku, kde teda nejaké také moje myšlienky, moje nejaké zosumarizovanie, moje nejaké možno tipy pre vás chcem dať. A v podstate, keďže zatiaľ to mám tak v hlave, tak sú niektoré také veci, ktoré ma hneď napadajú, ktoré tam chcem popísať, ktoré by sa možno hodili, že povedať aj priamo tebe, alebo zodpovedať ju priamo v tejto otázočke. A za mňa osobne také úplne možno prvé, ktoré ťa dovolím si, alebo môj taký názor je, že to možno niekoho prekvapí, keď toto poviem ako číslo 1, no je to asi možno schopnosť alebo byť rozhodným človekom, naučiť sa robiť rozhodnutia a nebáť sa robiť rozhodnutia. Pretože s rozhodnutím vždy prichádza je taká zaujímavá schopnosť, ktorú teda my ako homo sapiens disponujeme. Premýšľanie, určite poznáš. Aj keď niekedy sa hovorí, že premýšľanie bolí, tak je to reálne, alebo môže to byť reálne, tak trošku pravda. Ale so schopnosťou rozhodovať sa, nebať sa robiť rozhodnutia a stáť si za rozhodnutiami, prichádza aj konanie. A toto je práve to, čo veľa ľudí neustále odklada. Takže uvedom si, že tvoja schopnosť, alebo pretože toto je podľa mňa to spadá pod tzv. Skill, hej, v angličtine, alebo teda zručnosti, že každý z nás sa to neustále učí, nenarodíme sa s tým, aj keď možno niekedy sa to hovorí, že musíme sa naučiť robiť aj kvalifikované a možno aj kvantifikované, ale hlavne zodpovedné rozhodnutia. A tu prichádza veľké ale, pretože zodpovedné rozhodnutie nemusí znamenať nutne dobré rozhodnutie. Uvedom si, že ty ako človek, ty si žijúca bytosť, ktorá má teda slobodnú vôľu z nejakého dôvodu. Z nejakého dôvodu sme sa vyvinuli v najdokonalejší druh na tejto planete, ktorý dokáže premýšľať a dokážeme sa rozhodovať, na základe čoho dokážeme konať, ale to neznamená, že je to vždy možno z nejakého dlhodobého pohľadu to správne rozhodnutie. Lenže uvedom si, že ty ako zodpovedný človek, zodpovedná osoba, a keď je niekto zodpovedný, tak vždy musí byť silný a zdravý, tak ty ako zodpovedná osoba sa musíš naučiť robiť zodpovedné rozhodnutia, nebáť sa ich urobiť niekedy aj rýchlo, že ich potrebuješ rýchlo spraviť, ale v tom danom momente si máš zvoliť to, čo ti v tej chvíli príde ako to najlepšie, alebo pre teba najlepšie, možno pre tú danú skupinu, komunitu, najlepšie rozhodnutie. To neznamená, že o týždeň, o mesiac, o deň, možno o hodinu nebudeš prinútený toto rozhodnutie prehodnotiť a možno sa aj stane, že to rozhodnutie ti s odstupom času príde ako nie to najlepšie, ale nikdy nezabúdaj na to, že v danom momente, kedy si to rozhodnutie spravil, tak vtedy pre teba bolo najlepšie, alebo malo byť to najlepšie. A toto je to, čo ťa posúva ďalej. Pretože tvoje rozhodnutia sú takisto aj v podstate výsledkom alebo priamým ukazovateľom funkcií tvojich mitochondrií, konkrétne v centrálnej nervovej sústave a takisto aj koherencii v mozgu, vo vode, ktorú tam máš, ktorá sa odvíja rovnako ako tvoje ATP syntázy od množstva ľahkého vodíka a frakcionácie s deutériom. A toto je niečo, čo je možno pre niekoho ťažké na pochopenie, no keď sa nad tým zamyslíš, tak čím lepšie sú na tom tvoje mitochondrie, hlavne v mozgu,
keďže tam ich homo sapiens má najviac, tak tým viacej ATP produkuješ, tým viacej je koherentná voda v tvojom mozgu a tým si v lepšom kontakte, ale aj v komunikácii s okolím, ale zároveň aj s celým svojim telom. To znamená, že tvoja myšlienka má vtedy obrovskú moc a dokáže robiť divy. A toto je niečo, čo si veľa ľudí nevie pripustiť a nevie sa nad tým zamyslieť. No je to pre mňa osobne bod číslo 1, čo sa týka aj tejto otázky, keď sa spýtal, že ako byť zdravý, alebo čo spraviť. Potrebujem byť zdravý, potrebujem silný, proste mať sa som v dnešnej dobe aj dobre, ale zároveň byť v dnešnej dobe zodpovedným a samostatným človekom, že nie sa len odvíjať od toho, čo mi hej lekár, čo mi média, čo mi nejaký zamestnávateľ, partner, partnerka povie, ale byť sám za seba, stáť si za svojím, byť silným, zdravým človekom, ktorý žije svoj život a nielen prežíva, tak naučiť sa robiť zodpovedné rozhodnutia je podľa mňa veľmi dôležitá vlastnosť, pretože ide vždy ruka v ruke s konaním. A ty sa nesmieš báť konať. Uvedom si, že vždy, keď niekto koná, tak vždy má istý potenciál nejakého rizika, ale zároveň aj zisku. To je tá známa veta, že väčší risk, väčší zisk. No toto platí aj v prírode a platí to aj v evolúcii a platí to aj dnes v modernom svete, povedzme v bežných zamestnaniach. Premýšľal si niekedy nad tým, že prečo? Je to teda také trošku nie úplne presné prirovnanie, ale teraz sa nikoho nechcem dotknúť, ale poviem ho, pretože sa hodí. Povedzme taká práca, aj teraz myslím taký normálny prípad, že nejaký človek, povedzme upratovač, že chce sa zamestnať ako upratovač, pretože nechce sa mu proste premýšľať, má rád manuálnu prácu, chce si privyrobiť, aj stačí mu nejaký základ, tak OK, zamestná sa ako nejaký upratovač niekde, že bude zamietať, proste umývať okná a tak ďalej. Kdežto nejaký tam výkonný riaditeľ alebo nejaký manažer v tej firme, kde on upratuje, tak myslím nejakého normálneho človeka, ktorý reálne aj pracuje, čiže nie len nejakého dosadeného alebo niečo také ako rodinkárstvo, že normálny človek, normálny manažer, ktorý proste má v hlave, hej, potrebuje niečo poznať, potrebuje tú firmu viesť, a ten manažer má obrovský alebo o mnoho väčší zvyčajne plat ako ten upratovač. A veľa ľudí povie, že OK, že on hej, nepracuje manuálne, ten dopracuje manuálne, že robí dokonca so špinou, ten druhý je proste čistúčky a tak ďalej. Prečo je tam taký obrovský rozdiel v tom ohodnotení? Že nezabúdaj na to, že v dnešnom svete sú v podstate financia alebo peniaze len výmenou energie. Uvedom si, že ten človek, ten manažer v tejto metafore predstavuje človeka, ktorý má a preberá väčšiu zodpovednosť. Pretože on je ten človek, ktorý musí konať a ktorý musí robiť rozhodnutia, za ktorými si stojí. Aj keď nie vždy sú tie rozhodnutia správne, nie vždy to možno tej danej firme pomôže v tom momente, ale z dlhodobého hľadiska, ak je to človek na správnom mieste, tak tú firmu posunie a musí si za tými rozhodnutiami stať, aj keď ich niekedy musí prehodnocovať a následne robiť nové a nové. Ten človek, ten upratovač, on nemusí mať takú zodpovednosť a on si to v podstate vybral, že tú zodpovednosť predáva ďalej, pretože on chcel niečo robiť, ale nechce nad tým premýšľať. A toto je ten obrovský rozdiel. A toto sa týka aj živočíšnej ríše, toto sa týka rastlín, toto sa týka prírody, toto sa týka celého vesmíru, kde sa bavíme o negatívnej entropii. Uvedom si napríklad, že taký lev, ktorý je v podstate aj takým stelesnením toho rebríčku tej nejakej zvieracej ríše, proste, že ten lev na tom kameni aj si tam leží, zavrčí a všetci sa ho zlaknú, aj prídu hyeny, zlaknú sa ho, odídu. Ten lev je na tom vrchu. Oni vedia, že by ho roztrhal v momente, pretože má obrovskú silu, má strašne výkonné kostrové svaly. Ale napadlo ťa niekedy, prečo je ten lev na tom rebríčku? Pretože ten lev má extrémne výkonné mitochondrie v kostrovom svalstve, ktoré sú extrémne zbavené deutéria vďaka enzymom, ktoré jeho mitochondrie majú, ktoré skrz Krebsov a močový cyklus všetko deutérium vyvádzajú preč z matrixu a ďaleko od cytoplazmatickej vody. U tých hien to až tak neplatí. Tie hieny taktiež konzumujú odlišnú potravu ako ten lev, pretože ten lev presne vie, keď uloví tú korisť, čo má zjesť. Zje niektoré vnútornosti, dokonca aj niektoré tkaniva, kolagénové tkaniva, ktoré sú plné deutéria, pretože on ho tiež potrebuje v istom množstve, ale zároveň zje najviac aj tukovú, málo proteínovú stravu, pretože vie, že táto strava je absolútne zbavená deutéria a jeho mitochondrie nepotrebujú už toľko recyklovať deutérium, pretože ho príjmu menej a produkujú o mnoho väčšie množstvo ATP, a to či už v mozgu, ale aj v kostrovom sval. Toto je ten dôvod, prečo je lev výkonnejší a zároveň vie, kedy a čo má zožrať. A keď to zožerie, tak tam tú korisť nechá a odíde preč. A potom prídu hyeny, ktoré začnú jesť to, čo tam zostane, to, čo im ten lev nechal. A tie hyeny majú absolútne odlišné ATP syntázy,
pracujú s iným alebo s inou frakcionáciou deutéria, na základe čoho trošku inak pracujú aj ich ATP syntázy v kostrovom svale, ale aj niekde inde. Toto je tiež dôvod, prečo Homo sapiens je na vrchole potravinového reťazca. Pretože to, ako sme sa počas evolúcie vyvíjali, to, že sme boli karnivori, to, že sme jedli neustále dostatok DHA v morských plodoch a v mese, nám umožnilo taktiež prijímať veľmi maličké množstvo deutéria a nepotrebovali sme sústrediť toľko metabolickej energie na zbavenie sa deutéria, ako to bolo povedané u bylinožravcov. Toto je ten obrovský, obrovský rozdiel a ty si ho potrebuješ uvedomiť. Čiže schopnosť konať a rozhodovať sa je za mňa osobne veľmi dôležitý bod, bod číslo 1, a ktorý zároveň koreluje aj tvojmu dopamínu, tvojim mitochondriám, tvojim zdravým mitochondriám, množstvu deutéria, aké v tkanivách máš, a koherencii vody v celom tvojom tele, ale predovšetkým v mozgu, a teda v centrálnej nervovej sústave. Takže toto je za mňa osobne taký bod číslo 1, ktorý som, myslím, že sa oplatilo spomenúť. A samozrejme tých ďalších, a ďalšie body by sa dali opäť aj takto popísať, ale predpokladám, že tvoja otázka bola myslená hlavne viacej tak prakticky, na niektoré praktické kroky. Tak čo mňa ďalšie napadá, je to, čo som v podstate aj spomenul, to, čo mu bol venovaný aj posledný decembrový webinár s mojimi členmi, ktorý bol v dispozícii pre každého verejne o deutériu, čiže učiť sa viacej o deutériu a učiť sa ako, kedy ho eliminovať a pomocou čoho ho eliminovať. Toto je niečo, čomu sa ja osobne venujem už roky, s mojimi členmi taktiež to prebierame roky, postupne ideme viacej a viacej a rok 2024 bude ten, kde sa tomu alebo do toho ponoríme ešte viacej. Takže uvedom si, že veľa ľudí rieši nejaké kalorické rovnováhy, nejaké kalorické bilancie. Nedávno som taktiež čítal opäť nejaké články, či už na sociálnej sieti, ale aj reálne niekde na internete od ľudí, ktorí mi boli zaslané, kde bolo opäť písané, že proste ľudia veria stále tomu, že keď zjedia sacharidy večer, tak z nich priberú versus je to úplná hlúposť, alebo potom, že rôzne kalorické rovnováhy, že či človek zjadne 80% príjmu zo sacharidov, alebo 80% príjmu z kvalitnej nejakej tukovej ketogénej výživy, že je to úplne to isté, vždy je tú energetickú bilanciu o kalórie. A je to niečo, s čím sa ťažko bojuje, keďže je to taký verejný mindset ešte stále, ešte aj dlhé roky pravdepodobne bude, že je to niečo, čo nahráva v podstate celému farmamediálnemu priemyslu, ale uvedom si, že to absolútne nie je pravda. A každý z nás vidí dôkazy dennodenne už len tým, keď sa pozrie na štatistiku, keď sa pozrie povedzme do priemernej čakárne niekde u nejakého priemerného všeobecného lekára, koľko ľudí, koľko mladých ľudí tam býva, koľko z nich sa tam neustále vracia a koľko z nich má neustále nejaký typ civilizačného a hlavne metabolického ochorenia. Tam spadá kardiovaskulárne ochorenie, tam patrí cukrovka, tam patrí obezita a množstvo takýchto ďalších vecí, aj skrytá obezita. A schválne to hovorím, pretože keď sa nad tým začneš zamýšľať, ľudia nevedia ani len, čo je to deutérium. Čiže možno teraz by stalo za to zamyslieť, že akú obrovskú výhodu už len každý poslucháč tohto blogu Československu má, keďže zvyčajne ste tu Čechoslováci, že už poznáte základ o deutériu, pretože niekto ani len nevie, a keď ani len nevieš, že niečo nevieš, tak iba ťažko prídeš na to, čo je to, čo doposiaľ nevieš. A ver, že zvyčajne nás v živote najviac ovplyvňuje práve to, čo ešte nevieme. Ty už o deutériu vieš a toto je bod, za mňa osobne číslo 2, ktorý by si mal zvažovať, mal sa o ňom učiť a mal by si ho sa naučiť používať v tom správnom a správne. Takže keď sa teraz vrátim 2 minútky dozadu, prečo som spomenul aj tie kalórie, pretože stále aj množstvo trénerov, doktorov obhajuje, že sacharidy večer môžeme, však proste tá kalorická rovnováha je to isté, je to absolútna hlúposť, pretože ľudia nerozumejú biofyzike živých organizmov. A deutérium je to, čo mení tvoj metabolizmus takto, na lusknutie prsta. A to myslím obrazne, ale aj doslovne, pretože uvedom si, že keď už sa len jeden atom deutéria dostane do Krebsovho cyklu, tak je schopný zmeniť tok, v ktorom ide, či ide doprava, či ide doľava, či ide pomocou kataplerózy alebo anaplerózy. Či syntetizuješ mastné kyseliny alebo glukózu, či vôbec si schopný glukoneogenézy, alebo nie si schopný glukoneogenézy. Či si schopný spalovať tuk, masnú kyselinu z krvi, ktorá sa volá triglycerid, ktorú si vieš aj meriať za pár centov, alebo ich naopak budeš ukladať.
pretože už nie si schopný beta-oxidovať. A toto je veľmi, veľmi dôležité a veľa ľudí si to dodnes neuvedomuje. To, čo to kontroluje, je atom deutéria, respektíve pomer medzi atomami protia a deutéria, aké v tom metrixe, ale aj v cytoplazme v niektorých bunkách je. A od toho sa teda odvíja, či sa naučíš vôbec, čo to je to deutérium, ako sa správa, aký vplyv má na niektoré veci, na niektoré metabolické procesy, ako sa do tela dostáva, prečo sa tam dostáva, prečo ho potrebujeme, ale prečo ho naopak v niektorých situáciách nepotrebujeme a kde konkrétne ho nepotrebujeme. A následne sa začneš učiť o tom, ako to deutérium ovládať, čo ho kontroluje, ako ho eliminovať, aké modality vieš využiť, pretože aj tie známe, hej, ktoré už dnes našťastie veľa ľudí pozná, ako je hlad, chlad, tréning, spánok, takzvané čiastočné hľadovanie, hoci ja osobne tomu hovorím inak. Toto sú všetko modality, ktorých ten hlavný princíp je ten, že eliminujú deutérium a nie všetko to ostatné, čo sa o tom rozpráva. Takže teraz vystáva opäť otázka, že chceš sa učiť takéto veci, ktoré nejakým spôsobom, ok, tuto ti povedia o tomto, toto by si mal, toto by si mal 15 hodín jesť, alebo 14,5 hodiny jesť, alebo 14,45 hodiny jesť, alebo by si sa mal nájsť o 7 hodine, alebo o 6, alebo o 5, alebo si uvedomíš, že to, čo ich prepája, to spoločné je deutérium a začneš sa učiť o tej skutočnej podstate, ktoré keď pochopíš, tak všetko ostatné si vieš nadizajnovať a individualizovať na seba. Za mňa osobne tá druhá možnosť je tá, ktorú si ja volím. A to je zároveň tá, ktorú som si pred rokmi sám zvolil. Ale na tebe je to tvoje konanie, tá tvoja zodpovednosť, tá schopnosť rozhodovať sa, o ktorej som hovoril v bode číslo 1, že či si to zvolíš tiež, alebo si to nezvolíš tiež. Pretože od tohto sa odvíja aj práve to, či človek večer priberie zo sacharidov, alebo nepriberie zo sacharidov. Nemá to absolútne nič spoločné s svojou kalorickou bilanciou, rovnováhou a neviem ešte s akými ďalšími hlúpostiami. Toto je aj dôvod, prečo napríklad mnoho ľudí aj v rámci športu, ale aj v rámci chorob, ako je rakovina, poznáva napríklad glutamín, glutamát. Vedel si o tom, že glutamát sa dokáže taktiež zapájať do Krebsovho cyklu a dokáže zmeniť jeho flow z anaplerózy na kataplerózu a teda smer jeho toku a teda odpojiť alebo zhoršiť produkciu metabolickej vody. To je niečo, čo veľa ľudí nevie. Jedna jediná látka, glutamát, je schopná konkrétne prísť do Krebsovho cyklu zo spodu, teraz hovorím samozrejme obrazne v rámci nejakého obrážteku Krebsovho cyklu, keď si ho niekde na Google vyhľadaš, pretože v skutočnosti aj to nemusí byť nejaký kolotoč cyklus, môže to vyzerať trošku odlišne, ale teraz sa bavíme v nejakej obraznosti, tak dokáže zmeniť jeho smer, akým prúdi. Akým sa tieto enzymy prekrúcajú, a čo tvoria, či idú zľava doprava, či idú sprava doľava, či idú rýchlosťou povedzme 1000 procesov za 1 mikrosekundu, alebo idú 10 procesov za 1 mikrosekundu, alebo dokonca za 1 sekundu. A toto je obrovský rozdiel, o ktorého sa následne odvíja produkcia metabolickej vody v mitochondrii, ale zároveň a hlavne aj jej recyklácia skrz Krebsov-močový cyklus do cytoplazmy a následne do zapájania sa aj metabolických ďalších enzymov a medziproduktov vrátane tých, ktoré som spomenul, ako sú napríklad glukoneogénne, rôzne aminokyseliny, glukóza samotná, glycerol, triglyceridy a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže toto je za mňa osobne veľmi, veľmi dôležitý bodík. Také ďalšie, ktoré by sa dali v rýchlosti spomenúť, aby som túto otázočku už nenaťahoval, tak je to samozrejme to, čo som spomenul teraz, čiže ten chlad, vystavovanie sa, alebo mať kvalitný spánok, vystavovanie sa vonkajším podmienkam, prostrediu slnku, by som všetko možno do nejakej jednej takej kategórie, ale nauč sa to používať, nauč sa to využívať, ale nie len ako nejaké machrovanie sa, ale ako nejakú reálnu vec, ktorá ti veľmi pomáha, z ktorej si máš urobiť svojho kamaráta, alebo teda lepšie povedané priateľa. Pretože tým, ako tvoje telo sa učí pracovať samo za seba, je to tak v úzovkách povedané, že učí, pretože to je niečo, s čím sa rodíme na túto planetu každý sám. V dnešnej dobe už to potrebujeme tak trošku znovu naučiť niektoré naše časti tela. Tak toto je to, čo ti umožňuje, ako by som povedal, nechať plynúť aj tieto metabolické procesy tak, ako sú matkou prírodou nadizajnované, aby plynuli. A nie tak, ako nás ich spoločnosť
farmácia, bežný hej, priemysel s jedlom, s polotovarmi učí za tie roky v podstate od narodenia naopak. Takže to je niečo, čo si potrebuješ uvedomiť a mal by si ich podľa mňa mať nejako tak v hlave zafixované a premýšľať nad tým, ale spraviť si z toho taký svoj zvyk, návyk, možno autopilota. Aby sa to povedal, že som nejakých možno 6 vymenoval, nemyslím, že ma presne zmysel teraz úplne 10 ich menovať, ale či také najviac, alebo ďalšie, veľmi dôležité je spánok, hoci áno, dal by sa to zaradiť tiež ako bod číslo 1, bod číslo 2, ale to nie je na teraz dôležité. Čiže ďalšia vec je ten spánok, o ktorom všetci už veľmi veľa viete, taktiež máte o tom aj ďalší webinár, ktorý si viete v tomto prípade aj zakúpiť samostatne na e-shope, alebo ak patríte k členom, tak ho tam nájdete v knižnici. Pretože spánok je niečo, čo ťa reálne regeneruje, svrkne a zároveň ti umožňuje lepšie koncentrovať alebo zachytávať svetlo, ktoré vylučuješ a pomocou tohto svetla ešte lepšie regenerovať, ale zároveň hlavne informačnú stránku celého svojho tela, celého svojho systému opravovať a doplňať. A toto je niečo, nad čím už taktiež, dovolím si povedať, že veľa ľudí nepremýšľa, že aký je rozdiel, o tomto som mal mimochodom tiež články, konkrétne vo, myslím si, že 15 o kvantizácii elektrónu, aký je rozdiel medzi biotickým a abiotickým prvkom. Mimochodom biotický je živý, abiotický je neživý. Zoberieš nejaký kameň a zoberieš si napríklad človeka. Môžu to byť podobné chemické prvky, nejaký vodík, nejaký kyslík, nejaký uhlík, ale správajú sa absolútne odlišne. Jeden nežije, jeden žije. Ty žiješ, aj kameň nežije. Uvedom si, že ten kameň je v podstate svetlo, ktoré spomalilo a konvertovalo na hmotu. Čiže hmota, to je to, čo aj Einstein v jeho slávnej rovnici popisuje, to E sa rovná MC na druhu, hmota je v podstate uložené svetlo a svetlo je schopné premeniť sa na hmotu. Ten kameň obsahuje uloženú nejakú formu svetelnej energie a informácie, no zároveň z neho niečo uniká, vďaka čomu ten kameň je abiotický, nie je živý. Vezmi si toho človeka, ten je živý, ten stráca menej svetla, pretože ho má v sebe viacej uschovaného a v pohybe. Čo sa stane, keď človek napríklad umiera? Dostane sa do nejakého bodu, napríklad rigor mortis, kedy reálne to svetlo začne viacej strácať, pretože už sa prestáva hýbať, nastáva tam tá svalová stuhnutosť, ATP už nie je schopné sa produkovať, nie sme schopní aj vďaka nedostatku ATP v podstate previesť nejaké atomy vápnika, ktoré sú naväzané spolu s horčíkom na miozín, ktorý teda drží vzťah, alebo tá sval v takom vzťahu. A teda bunka už v podstate umiera, ale čo je dôležité, dostáva sa do rovnováhy s prostredím, pretože všetko svetlo z nej unikne. A teraz toto je práve ten dôvod, prečo každý živočík na planete Zem musí zomrieť. Takže keď sa do tohto stavu dostaneme, tak v podstate my to svetlo, tú prebytočnú energiu, informáciu vylúčime späť do prírody, a príroda ju dokáže recyklovať nazad aj do nejakých abiotických prvkov a následne aj do biotických prvkov. A toto je to, s čím súvisí práve spánok, pretože spánok verčine verie niečo, čo ti pomáha do veľkej miery ťa udržiavať, kým si nažive, ďalej od tohto stavu. To znamená, že dokáže ti pomôcť regenerovať, recyklovať, scvrknúť ťa a dostať ťa na úroveň takého bodu, že dokážeš zadržať veľkú hybnosť, veľa spinu a veľa svetla, ktoré následne počas dňa, keď si nažive, dokážeš využívať a robiť to znovu, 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 až pokým spávaš kvalitne a pokým teda žiješ. Takže spánok bol za mňa osobne taktiež obrovský, obrovský bodík. Čo by sa tam dalo ďalej spomenúť, tak sú to opäť ďalšie také modality, ale myslím si, že to nemá zmysel naťahovať. By som len povedal, že naučiť sa, ak to ešte teda nerobievaš, jesť menejkrát za deň. Ja si myslím stále, že pre priemerného človeka 1 až 2 jedlá. Ostane, že pri 2 jedlách za deň je úplne niečo, čo sa dá absolútne jednoducho dodržiavať. Samozrejme, nejaké zdravotné problémy, žena, tehotná, proste tam sa vieme o niečom inom, ale priemerný človek 2 jedlá za deň je úplne dostačujúce. Ďalší dôležitý bod, piť, najmä vtedy, keď si smedný, a toto je niečo, čo veľa ľudí nepozná, dokonca od rôznych výživových aj holistických poradcov počúvajú pravý opak, viacej čistej vody, viacej elektrolitu a podobne. Uvedom si, že tvoje telo si stráži svoju elektrolitickú rovnováhu
ale aj vodný balans veľmi dôkladne. A vždy to súvisí práve s metabolickou vodou, o ktorej si počul pred chvíľočkou, ktorú tvoríš v mitochondriách, ale ktorú zároveň aj recykluješ skrz Krebsov a močový cyklus s cytoplazmatickou vodou a následne si schopný ju recyklovať aj s ďalšou vodou vo svojom tele a teda regulovať pomocou moču, pomocou obličiek, ktorú vodu vylúčiš, koľko jej vylúčiš a naopak koľko jej zadržíš. A toto je veľmi, veľmi dôležité. Takže rovnako ako s jedlom, tak by sa mal naučiť aj svoj pitný režim prirodzene riadiť. A zvyčajne to aj v rámci sezóny cítime, že v zime, hej, keď máme nejaké tučné jedlá, keď je chlad, tak nie sme až taký smedný, nehovorím o nejakých akutných stavoch. A naopak v lete, keď sme veľa, veľa na slniečku, napríklad na dovolenke, na USV, tak vtedy sme viacej smední a prirodzene by to tak aj malo byť. Takže toľko k tejto prvej otázočke a ja idem na ďalšiu. Druhá otázočka je pomerne zaujímavá, priznám sa, dostal som ju už viackrát, pokúsim sa teda teraz tak v skratke, ale zároveň aj trefne odpovedať. A otázka znie, čo hovorí žiaru na probiotika na mieru, také tie drahé, má to zmysel? Takže ďakujem za otázočku, opäť teda veľmi podnetná. A ak by som mal povedať v skratke, tak podľa mňa nie, nemá to zmysel, ale hneď aj vysvetlím dôvod, pretože ten dôvod je veľmi dôležitý. Asi by som ako prvú tu povedal také známe klišé, ktoré je, že záleží od kontextu. Toto je niečo, čo väčšina ľudí, OK, počujem to, stále to rozprávaš, možno aj niektorí iní ľudia to rozprávajú, ale absolútne nič mi to nedalo. Ale zamyslí sa nad tým, či ti to naozaj nič nedalo, alebo si len nechceš pripustiť, že ti to nič nedalo, alebo teda, že by ti to malo niečo dať. Pretože to reálne znamená, že na kontexte veľmi veľa záleží. Ja som o tomto písal aj vo svojej prvej knihe, ak sa nemýlim, ale v druhej som to rozoberal aj viacej. A my dnes reálne vieme, pretože knižka som teda dával aj nejaké štúdie, nájdeš aj v článkoch, takisto aj vo webinároch o čreve, nájdeš aj na e-shope, či ak aj nepatríš k členom, tak webinára o čreve nájdeš aj na e-shope samostatne. Ale čo chcem povedať, že ja som aj tieto štúdie zverejňoval a je ich viacej, ale hovoria o tom, že my ako ľudia, ale zároveň aj zvieratkám, tak náš mikrobiom sa mení v závislosti od podmienok prostredia a od zemepisnej šírky, teda od polohy na planéte, kde sa nachádzame, od ročného obdobia, v akom sme alebo v akom žijeme. A toto je veľmi dôležité a ľudia si to nevždy uvedomujú. Takže nechcem túto otázku príliš rozoberať, ako som sa teda rozkecal aj na tej prvej, aby sme sa dostali aj k druhým, alebo teda k zvyšným, ale uvedom si, že ja často hovorím jednu zaujímavú myšlienku, ktorú keď si otvoríš napríklad môj Instagram, tak nájdeš to ešte úplne v začiatkoch, také praktické tipy, občas to zdôrazňujem, myslím, že každého možno pol roka dám k tomu taký stručný príspevok, takisto aj v množstve článkoch to hovorím, no veľa ľudí si to nejakým spôsobom nepripustí, alebo si to len prečíta a proste jedným uchom dnu, druhým von. Ale čo chcem povedať, že tvoje brucho, takisto ako tvoje telo, alebo teda hlavne tvoja pokožka, tvoje oko, tvoje črevo, potrebujú zažívať podmienky, v ktorých žiješ. A toto je niečo, čo je veľmi dôležité. A keď si teraz spomeniem, alebo keď si v hlave premietnem spätne, keď som v nejakom 2016, myslím, tú prvú knižku spisoval, tak tam, nebudem teraz citovať, pretože nepamätám si úplne presne, ako som tú vetu formuloval, ale stojí tam niečo také, že mal by si jesť potravu, alebo tam môžeš jesť potravu, ktorá je sezóna, alebo teda akúkoľvek chceš, či aj sacharidy, tuky a tak ďalej, poviem ti, že aj v niektorom prípade sladkosti, ale tvoje telo potrebuje byť vystavené tým podmienkám, v akých tá potrava rastie. To znamená, keď ješ veľa sacharidov, sacharidy zvyčajne rastú kde? V lete, na silnom UV svetle, takisto majú odlišný typ vody, čo je fotosyntéza, ktorá to tvorí na viacej deuterovanú vodu, a ty tieto podmienky potrebuješ zažívať. A toto je niečo, čo si veľa ľudí neuvedomuje, a toto je niečo, čo súvisí aj s tvojim mikrobiomom, ktorý sa ty touto otázkou snažíš napraviť umelo pomocou probiotík, ktoré si možno kúpiš draho, nadizajnuješ na mieru podľa nejakého rozboru teda nejakých baktérií, spravíte nejakú rozbor stolice, zistia, že tam máš nejaký viacej typov firmiku, to je potom tam máš nejaké laktobacilus, proste rôzne ďalšie pomery, oni ti na základe toho nadizajnujú nejaké probiotika, ktoré by si tam teda, alebo teda baktérie, ktoré by si tam mal mať, ale to, že ti do tela dodajú, absolútne nič nezmení na tom, že prečo ten mikrobiom nebol taký, aký mal byť. Chápeš, čo sa ti snažím povedať touto možno komplikovanejšou odpoveďou? Že áno, ty si kúpiš takéto drahé probiotika, v tom dobrom alebo v lepšom prípade si spravíš aj takýto rozbor, hej, čiže netriafáš naslepo. Oni ti to reálne nadizajnujú podľa teda nejakého rozboru, zvyčajne zo stolice, aké teda asi baktérie tam máš a ktoré by si tam mal mať, čiže sa ti snažia dodať. Lenže ty to tam zješ, ty ich prehltneš, OK, oni sa ti tam možno niekde usídlia,
ale uvedom si, že tvoj mikrobiom sa mení veľmi rýchlo. Mení sa aj na základe apendixu, ktorý je v podstate niečo ako spermobanka pre tvoj mikrobiom, ale takisto aj tvoja strava. To, ako vodu píš a tak ďalej, ale to, kde žiješ a to, čo mu vystavuješ svoje črevo, svoje oko, ale aj svoje brucho. A práve teraz by ti mala dôjsť tá myšlienka, ktorú som aj na tom Instagrame, v článku a tak ďalej mnohokrát opakoval, že ty potrebuješ to brucho vystavovať napríklad aj tomu svetlu, ale aj tomu chladu. A toto je veľmi dôležité, pretože tvoje brucho nemá len tak, ako by som povedal, pre nič za nič, takú vrstvu tuku, ale aj pokožky na sebe. Ten mikrobiom je ukrytý veľmi hlboko, ale zároveň, vďaka tomu, že má na sebe takú najväčšiu vrstvu tuku, nejaká pokožka, tak filtruje množstvo frekvencií svetla, to znamená povedzme také UV svetlo, ktoré penetruje niekoľko mikrometrov do pokožky, to sa tam nedostane zvonku. Ale znútra áno. No také červené a hlavne infračervené svetlo, ktoré je schopné nás penetrovať až 10 cm, to sa dostane skrz a zasiahne každý tvoj mikrobióm, každú tú baktériu, ktorá dnuje. A toto je zaujímavé na týchto baktériách, pretože väčšina z nich sú veľmi jednoduché prokaryoty, ktoré nemajú takú komplexnú membránu a nezvládnu UV svetlo. Toto je dôvod, prečo žijú hlboko ukryté, takisto aj niekde v mori, hej, že nežijú bežne na slnku, pretože oni sa UV svetla boja, ich to zabíja. Takisto aj mnoho ďalších vecí. No infračervené svetlo, to im naopak pomáha. A dôvod, prečo by mal byť každému z vás intuitívne jasný. Opakoval som to v množstve článkoch, taký, čo ma napadá naposledy, Epigenetika 14 bol o elektronovom transportnom cykle. Tento som spísal z Grécka na pláži. Trval mi asi 2 hodiny, kým som ho spísal v rukách na mobile. Vtedy som bol už tak trošku čierny z UV svetla, pretože som tam ležal na priamom slnku bez akéhokoľvek krému, s holým bruchom. A toto je dôvod, prečo to teraz spomínam, pretože to má svoj zmysel. Tvoje ATP syntázy pracujú najefektívnejšie, keď majú k dispozícii červené a infračervené svetlo. A také hlavné dva dôvody, ktoré ti v tomto podcaste prezradím, sú 670 nanometrov, to je to, ktoré mení viskozitu vody, ktorá je okolo ATP syntázy, ktorá sa rotuje a ktorá prepúšťa protóny jedným, ale aj druhým smerom. A následne taktiež červené svetlo, konkrétne 656 nanometrov, ale zároveň aj infračervené, čiže hlboké už nad 850 nanometrov a viacej, ktoré pomáha alebo ktoré rezonuje s vodíkom, konkrétne s protónmi. A hádaj, z čoho je tá voda, ktorá obklesuje ATP syntázu, zložená. Z vodíka. Pretože H2O, to H2, znamená, že dva atómy vodíka, to znamená, že dve tretiny z vody je vodík, konkrétne protón. Ten protón rezonuje s červeným a infračerveným svetlom. To, keď tvoje brucho zachytáva toto svetlo, že ho potrebuje, tak nielenže tá voda v tých baktériách, v tých prokaryotoch, v tom mikrobiome, ktorý tam chceš mať, zrazu začne byť dobre štrukturovaná. To znamená, že tie prokaryoty, tie baktérie začnú dobre produkovať ATP a budú dobre fungovať, budú sa dobre množiť. Ale zároveň, a teraz dobre počúvaj, pretože toto je veľké aha pre každého, ale aj pre nejakých poradcov, trénerov a tak ďalej, tá voda, ktorá obkolesuje teraz už nielen ATP syntázu, ale všetky tie baktérie, pretože tvoje črevo je celé hydratované, vie, že tá voda tam stále je, tak tie protóny v tej vode začnú rezonovať. A teraz si to predstav ako korálky. Máš jednu stranu korálky, je nejaká dlhá šnúrka, na ktorej sú tie korálky, a povedzme, tvoj kamarát bude držať druhú stranu. Povedzme, že tá šnúrka bude mať meter, hej, že na jednom konci budeš ty, no, korálky budú cez celú tú šnúrku a na druhom konci bude tvoj kamarát. Teraz sa zamysli. Zavri kľudne aj oči a premýšľaj nad týmto jednoduchým príkladom. Keď ty buchneš do tej jednej korálky, ktorú držíš, alebo potiahneš tou šnúrkou, pocíti ten kamarát, ktorý je meter od teba, okamžite, čo sa stalo, že si to potial alebo teda drgol? Samozrejme, že to pocíti. To isté pocítiš aj ty. To znamená, že tie protóny vyšľú tú informáciu skrz celú štruktúru okamžite. Nezávisle na rýchlosti, akou sa pohybujú. Toto je veľmi dôležité. Ty, alebo tvoje brucho, keď má k dispozícii, tá voda v tom bruchu, keď má k dispozícii červené svetlo, ale aj infračervené svetlo, tak začnú rezonovať veľmi dobre a hlavne začnú byť koherentné veľmi dobre. To znamená, že nie len tie baktérie, tie prokaryoty začnú veľmi efektívne využívať ATP syntázy, filtrovať deuterium, zachytávať ho raz, vďaka nemu dokážu sa množiť, ale zároveň začnú byť v kontakte s ďalšími časťami tela. Dokonca aj s tvojou jadrovou DNA, ktorá sídli vo výstelke, kde máš vlastné eukaryotické bunky.
A hádaj, pomocou čoho komunikuje. Hádaj, čo jej dáva stimuly, ktoré baktérie sa tam majú rozmnožiť a ktoré nie. Práve tá rezonancia v tej vode, tých protónov na základe svetla, aké zachytávajú. Toto si potrebuješ zafixovať do hlavy. A kľudne si to napíš na papier na chladničku a zapamätaj si to, pretože nájdeš tomu už štúdiu, aj teraz nejdem ti konkrétne hovoriť v knižke, opakujem, sú mnohé štúdie o tomto, aj o tom, ako sa nám mení mikrobiom nezávisle od potravy, len na základe prostredia, ale uvedom si, že na budúce, keď si napríklad prečítaš nejakú štúdiu, alebo ak poznáš nejakého človeka, prípadne si to ty sám, ktorý si kúpil takéto drahé probiotika, zamysli sa nad tým. OK, kúpil si ich, užil ich. Pomohlo mu to? Ako ten človek vyzerá o mesiac, o pol roka, o rok? A ja to hovorím schválne, pretože ja poznám takéhoto človeka, ktorý si niečo takéto kúpil a nepomohlo mu to. Jeho mikrobiom sa nezmenil, jeho stav sa nezmenil. Dôvod, prečo je niekedy náročný, ja si to uvedomujem, nie každý rád počuje takéto veci, keďže je to ťažké na stravenie, ale mojou úlohou, alebo to, čo sa snažím pomocou toho, čo vás, alebo odovzdávam ďalej, tak mojou úlohou nie je snažiť sa vás nejakým spôsobom hýčkať, hej, a hovoriť to, čo chcete počuť, aby ste sa ku mne, ako by som povedal, hnali, alebo aby ste si odo mňa teraz niečo kúpili, hej, zaplatil si nejakú knižku, nejakú konzultáciu, čokoľvek iné. Mojou úlohou je povedať to, čo mám na srdci, to, čo si myslím, že som teda zistil, že je pravdepodobne, alebo tvoje telo tak funguje. Nepoviem, že je to pravda, pretože pravda je relatívna, ale poviem, že myslím si, že je to veľmi aktuálne a snažím sa to odovzdať ďalej. To, či sa ti to páči alebo nie, je mi v podstate už úplne jedno. Pretože každý z vás máme na výber, máte na výber, máte slobodnú vôľu. Ak sa ti to nepáči, môžeš ten podcast teraz hneď vypnúť. No ak si sa ho dopočúval až sem, tak ti pravdepodobne tieto veci dávajú zmysel a zrejme ho teda dopočúvaš až do konca. A pravdepodobne teda rozumieš tomu, že niektoré veci nie sú úplne také, ako sa na prvý pohľad zdajú, také intuitívne, práve naopak sú také trošku nelogické, ale zároveň sú veľmi, na druhej strane sú veľmi logické, keď sa na tým zamyslíš z môjho uhla pohľadu, z pohľadu kvantovej biológie alebo z pohľadu prírody, ako príroda funguje. Takže aj tvoje črevo, tie baktérie, ktoré tam sú, tak to nie je niečo, čo sa ti teraz ničoho nič tam objavilo, narodilo, to je niečo, čo sa vyvíjalo počas evolúcie, kedy si tie baktérie žili samostatne, dnes žijú takto, ty máš takisto mikrobiom aj niekde aj na jazyku, v intimných partiách ženy, vagína, muži, penis, podpazucho, pokožka, mnohé napríklad akné, hej, oni vychádzajú von, uvedom si, že to, že vyjde niečo von, tak ti to veľa hovorí o tom, že akému typu svetla, alebo akému prostrediu, akej radiácii je tá časť tela, kde to vyšlo von, vystavená. Toto ti tiež veľmi veľa hovorí. To isté aj vnútri, ty keď ješ nejakú potravu, tá potrava tam neuvoľní len kalorickú nejakú nálož, aj že sa tam uvoľní nejakých 200 kJ alebo čokoľvek iné. Tie elektróny, ktoré sa tam, tie chemické väzby, ktoré sa rozdelia, obsahujú fotóny. Tento fotón nesie energiu, ale aj informáciu z miesta, odkiaľ pochádza, a tieto baktérie tú informáciu čítajú a čítajú ju aj pomocou rezonancie tých protónov v tej vode, ktorá tú baktériu obkolesuje a ktorá jej dáva vedieť, čo sa deje. Čiže, aby som to skrátil, nie, nemajú tie probiotika zmysel, ale na druhej strane, ak sa rozhodneš zakomponovať aj toto ďalšie, to znamená, že vyriešiš aj svoje prostredie alebo minimálne ho začneš meniť, ak povedzme jedávaš aj len prítel k vystavenej bruchu, žiadne okuliare, proste je ti úplne jedno to, čo robievaš, ale rozhodneš sa to zmeniť, tak vtedy áno, môže ti to pomôcť. Ale v tom prípade by som ti poradil, že radšej sa zameraj na celú stravu, kvalitné potraviny, nejaké nespracované, proste živočíšne meso z dobre chovaných zvieratiek, prirodzene na tráve, nejaká brinza, žinčica, proste prirodzené veci. A OK, ak povedzme, že pol roka aj budeš robiť všetko, alebo máš financie na to, alebo chceš to podporiť, tak OK, môžeš vyskúšať takéto probiotika s tým, že teda spravíš si reálne rozbor. Ale môj názor sa absolútne nezmení. Nemyslím si, že ti to moc pomôže, ak vôbec. Ale musíš všetko toto ostatné robiť popri tom, ak chceš, aby ti to vôbec aspoň trošku pomohlo. Takže verím, že otázka zrozumiteľná, teda odpoveď zrozumiteľná, a určite teda môžeme ešte odporúčiť takto na záver samozrejme nejaké predošlé články, ako som povedal, minimálne webinár o šreve, tam boli aj praktické kroky, krok za krokom, čiže čo máš spraviť, a takisto nájdeš potom aj články na blogu, v tomto prípade črevo a mozog, celá séria, určite prečítať, preštudovať, vypočuť si podcasty, dozvieš sa v nich veľmi, veľmi veľa. Takže poďme na ďalšiu otázku, a ja teraz vyberám otázku, prečo sa niekedy pristihnem, že dýcham úplne málo.
a hlavne v práci robím ITčkara, díky. Takže veľmi zaujímavá otázočka. Premýšľam, ako by som ti čo najtrefnejšie odpovedal. S otázky mimochodom usudzujem, že pravdepodobne nepatríš k členom. A v podstate môžem asi povedať, že väčšina z vás, ktorí ste mi zanechali otázky, tak nepatríte k môjim premium členom, pretože s vami sa stretávame pravidelne na Zoome, takže môžete sa ma tam pýtať neustále, ale iný je, alebo ten dôvod, prečo si myslím, že nepatríš k členom, je ten, pretože ak by si patril a počúval by si niektoré posledné webináre, tak by si možno odpoveď aj mal poznať a súvisí s tým, že tvoje telo sa ti snaží pomôcť. Uvedom si, že zvlášť keď si to aj sám napísal, že si ITčkár, čiže predpokladám, že pracuješ aj s počítačom, zvyčajne ľudia sedia, hej, sedavý spôsob života, proste počítač okolo seba, radiácia, mobil, proste elektromagnetický smog ako vyšitý, vieš si tak kúpiť 3 metre zmeriaci to sám, ale keď je tvoje telo vystavené niečomu takémuto, tak tuto prichádza do hry niečo, čo opäť budem narážať aj na tých, ktorí ste tu nejakí tréneri, poradcovia, výživoví poradcovia, proste čokoľvek iné, ale zároveň aj laická verejnosť, pretože nie vždy sa o tom hovorí, že ty potrebuješ dýchať, ty potrebuješ kyslík. Prečo potrebuješ kyslík? Pretože atóm, alebo teda molekulárny kyslík je molekula, ktorá je finálnym akceptorom v štvrtom komplexe mitochondrie, to znamená, že kyslík je potrebný na to, aby sa tvoj dýchací reťazec uzavrel, elektróny naň skočili a vytvorili vodu. A vďaka tomu sa aj vyprodukuje nejaké ATP, infračervené svetlo a tak ďalej. Ale čo je tam ďalšie, čo sa vyprodukuje? Voľné radikály. Je to predovšetkým superoxid, obzvlášť ak si závislí na sacharidoch, na glykolíze, čo v tom prípade na 90% neustále. A tu prichádza to veľké ale, čo by ti malo odpovedať hneď. Prečo tvoje telo v niektorých situáciách limituje množstvo kyslíka? To znamená, že ti spomalí autonómne možno dých, ale teda aj hĺbku dýchu. No odpoveď je, pretože sa ťa snaží zachrániť a pretože sa snaží limitovať množstvo voľných radikálov, ktoré vytvoríš, pretože by ti mohli ublížiť, pretože keď si obzvlášť vystavený neustále elektromagnetickému smogu, tvoje telo je viacej závislé na glykolize. Dôvod je neustála spotreba proteínu NAD, čiže nikotamín, adenín, nukleotid, a aj vďaka tomuto, teda spotreba viacej glykolizy, to znamená, že aj viacej deutéria vpúšťa dnu, ale hlavne spotrebu alebo využíva na dýchací reťazec hlavne prvý komplex. Nechcem teraz zase zachádzať do nejakých detailov, ale ten prvý komplex sa nachádza NADH, čiže nikotamín, adenín, nukleotid, dehydrogenáza, čiže dehydrogenuje, čiže odstraňuje vodík. A tento prvý komplex je významný v tom, že nielenže taký obrovský, alebo jeden z najväčších na tej mitochondriálnej membráne, ale produkuje najsilnejší, najviacej voľných radikálov. Ten prvý je superoxid. To znamená, že tvoje telo limituje prísun kyslíku preto, pretože chce produkovať menej voľných radikálov a snaží sa ťa zachrániť. Keď to robí krátkodobo, tak tebe to pomáha. Samozrejme, keď takto funguješ roky, tak sa to prejaví aj v druhom prípade, hej, že tým, že limituje voľné radikály, teda prísun kyslíku, tak samozrejme aj tvoju hydratáciu. To znamená, že tvoje mitochondrie produkujú menej deutéria zbavenej vody, menej ATP a tak ďalej a tak ďalej. Teda odstupom času sa samozrejme zhorší aj tvoje celkové fungovanie, aj zdravie, a tu hlavne, čo by si už mal vedieť, v miestach, kde je u teba najväčšia heteroplazmia. Takže tam sa to prejaví najskôr. To znamená, že niekto možno fibromialgia, niekto možno bolesti hlavy, niekto možno pečienka, pankreas, cukrovka a tak ďalej a tak ďalej. Takže miesto, ktoré má najväčšiu heteroplazmiu, tak tam sa to zvyčajne počas tých rokov prejaví ako prvé. Dobre, takže to bola táto otázočka. Ja sa teraz pozriem na ďalšiu, ktorá súvisí s touto predošlou, schválne som si dal takto za sebou, a otázka znie, že zdravím Jaroslav, chcel by som ti položiť otázku ohľadom dýchania. Dôležitosť CO, čiže oxid uhličitý, alebo aj teda oxid monouhličitý, oxid uhličitý, NO, oxid dusnatý pre ľudský organizmus. Správne dýchanie ústami, nosom, čo je dôležitejšie? Všetko by ma zaujímalo, čo viete o tom, nejaké články, videá, podcasty a tak ďalej. Ďakujem. JF, neviem, čo je skrátka. Tak či onak, aj ja ďakujem za otázku, veľmi zaujímavá, teda súvisí aj s tým, čo som povedal v tej predošlej odpovedi. A je o tom samozrejme veľmi, veľmi veľa. Momentálne ťa môžem odkázať napríklad na asi ako prvé, predovšetkým články zo série, toto bola kvantová biológia, respektíve články zo série hormóny, konkrétne 3, 4, ak ma pamäť neklame, tieto boli venované
či už krvným testom, ale hlavne cholesterol. Ukazoval som tam svoje krvné testy, ako cholesterol funguje, triglycerídy a tak ďalej a tak ďalej, ale dozvedel si sa tam veľmi také zaujímavé veci z pohľadu kvantovej biológie o tom, že prečo sú tie tuky v krvi dôležité, prečo ich tvoje mitochondrie spalujú, a jedným z tých dôvodov je práve aj okysličovanie sa. To znamená, viacej mastných kyselín v mitochondrii znamená rýchlejší flow dýchacieho reťazca, čiže rýchlejší elektronový transportný cyklus, pretože tam vženie viacej protónov a viacej elektronov. To znamená väčší magnetizmus, a to znamená všetky paramagnetické prvky budú viacej ťahané dnu. A aký je paramagnetický prvok číslo 1? Molekulárny kyslík, to čo som spomínal pred chvíľočkou. Aký je ďalší? Už veľa ľudí nevie. Je to napríklad aj oxid dusnatý, no iba v špecifickej forme. Pretože každý prvok, ja myslím aj nejakú zlúčenie, že oxid dusnatý, je to dva prvky, čiže dusík, kyslík, tak ty si uvedomuješ, že to, že vidíš NO, čiže oxid dusnatý, neznamená, že to NO rovná sa NO. Ty môžeš mať NO a môžeš mať NO. Pretože ten chemický, alebo teda tá zlúčenina, ten prvok, oxid dusnatý, tak on v tom kyslíku, ale aj v tom dusíku obsahuje viaceré elektróny, není tam len jeden ako vo vodíku, a tie elektróny vedia zaujať odlišné pozície. Ono sa to odborne nazýva D-radikál, môžeš si kľudne vygoogliť. A ide o to, že tie elektróny na základe svojej pozície, akú zelenú, orbitále, ktoré sa nachádzajú, menia svoje magnetické vlastnosti. To znamená, že vedia byť paramagnetické, vedia byť diamagnetické. Toto sa týka aj kyslíka, to sa týka superoxidu, ale aj oxidu dusnatého. A toto je veľmi dôležitý fakt, pretože práve ten rozhoduje o tom, či môže byť niektorý aj z týchto plynov pre teba veľmi, veľmi prospešný, versus naopak neprospešný. A ono, o tomto sa napríklad vie, predpokladám, pretože na základe toho, ako si tú otázku formuloval, tak usudzujem, že sa o túto problematiku, alebo teda celková možno nejaký biohacking, nejaké moderné veci zaujímaš viacej. A ja ti odporúčam prečítať si napríklad prácu, teraz ma napadá Martin Pohl, ak poznáš, on je taký, neviem teraz, či je to PhD, alebo je to aj nejaký lekár, ale myslím, že je to hlavne teda takto výskumník, a on sa veľmi veľa venuje práci ohľadom elektromagnetizmu, vplyvu teda elektromagnetického smogu na naše vápnikové brány. O tomto máš mimochodom článoček BGCC, myslím, že sú série kvantová biológia 17, ak sa nemením, článok. A on sa teda venuje tomuto vplyvu, ale taktiež veľmi veľa prác a štúdií zverejnil na tému oxidu dusnatého. A tuto prichádza veľké ale, pretože keď tvoje mitochondrie produkujú priveľa voľných radikálov, napríklad superoxidu, o ktorom si pošiel pred chvíľočkou, ktorý sa tvorí kde, opakujem, prvý komplex NADH, čiže najmä na základe oxidácie glukózy, alebo teda proteín NADH, ktorý prichádza z glykolízy, z cytoplazmy, tak vyprodukuje superoxid, a keď je v mitochondrii, ale v podstate to môže byť aj svojím spôsobom v cytoplazme, ktorý sa tam dostane, keď je k dispozícii oxid dusnatý, tak tieto dva voľné radikály vedia spolu navzájom reagovať a vytvoriť peroxynitri. A toto je voľný radikál, ktorý je veľmi, veľmi škodlivý. Podobne ako hydroxylový voľný radikál, ktorý je najškodlivejší, alebo teda jeden z najškodlivejších. Takže tvoje telo má mechanizmy, kedy chce produkovať takéto plyny, a kedy ich naopak nechce produkovať. A všetko závisí od toho, čo som povedal, od stavu elektrónu, akom sa v tom plyne nachádza. A čo ten elektrón ovplyvňuje? Popremýšľaj, pretože odpoveď by ti už mala byť intuitívne jasná. Je to elektrické a magnetické pole, v akom sa nachádzaš. To znamená napríklad osoba, ktorá sa ma pýtala v otázke predtým na svoju prácu a že si všimla, že menej dýcha, tak tejto osobe by malo byť jasné, že práca, alebo teda to, kde sa nachádza, tak zvyčajne udržuje tento oxid dusnatý, ale hlavne aj ostatné voľné radikály v neparamagnetickom stave. To znamená, že sú viacej reakčné a viacej škodlivejšie. To znamená, že pravdepodobne produkuje aj viacej peroxynitritu. A teraz sa zamyslí, keby tento človek aj teraz na silu začal hyperventilovať, alebo nejakým spôsobom na silu si zvyšovať hladinu oxidu dusnatého. Myslíš, že by mu to pomohlo? Odpoveď nebude úplne, že áno, alebo odpoveď sa nepoteší, nazvime to takto. Takže to bola taká prvá časť odpovede k tejto otázke. A potom tá druhá, keď sa bavíme teraz o všeobecnosti, alebo hej, o nejakých cvičeniach, alebo o tom, ako fungujeme, tak áno, skutočne je pravda taká, že my, ako živočichy, sme uspôsobení na dýchanie nosom. A toto má obrovský evolučný zmysel, aj teda na základe toho je náš, či už tráviaci, alebo teda aj dýchací aero,
aerobný. V podstate naša nosohrtanová trubica uspôsobená, čiže reálne máme dýchať nosom, aj preto sa teda v nose reálne produkuje naozaj veľa oxidu dusnatého, lebo sú na to aj rôzne cvičenia, myslím si, že netreba teraz nejakým spôsobom pri tejto otázke hovoriť alebo ukazovať cvičenia, keďže na to si sa nepýtal, ale čo chcem povedať, že ten oxid dusnatý sa naozaj produkuje aj takýmto spôsobom a zároveň to, keď už prestávame dýchať nosom, tak je veľmi, veľmi limitované len na akútne, krátkodobé napríklad záťažové situácie. A toto môže človek spoznať aj na zvieratkách. Ja som to napríklad viackrát ukazoval priateľke, keďže my máme doma mačičku, že tá mačička sa aj rada hrá ako také ešte v podstate malička. A vždy, keď sa s ňou chcem hrať, tak som tak od začiatku, ako keby ako som to vytušil, že chcel som jej dať najavo, že OK, poďme sa naháňať, pretože ona sa rada ako zvieratko je naháňa, jaši, schováva sa, potom čaká, že ju chytím, potom ona príde aj kusne ma domov, začne utekať a tak ďalej. No a spôsob, akým ľahko v úvodzovkách vyprovokovať, a to som teda aj priateľke ukazoval, pýtal som sa, že či vie prečo, potom som jej to veľmi jednoducho vysvetlil, keď som na ňu začal dýchčať. A funguje to dodnes a môžeš to vyskúšať sám, ak máš nejaké takéto zvieratko, že keď začneš proste prúdko na ňu dýchčať, tak ona to berie oči, aj zreničky sa rozšíria ako zvieratko, je sympatický systém aktivovaný, proste ide útočiť. A dôvod, prečo to takto je, pretože zvieratka intuitívne vedia, že jediný, alebo jedna z príležitostí, kedy počujú takýto dých, alebo sami tak dýchajú ústami veľmi rýchlo, je keď sú v strese, keď útočia, alebo keď utekajú. To znamená, že to zvieratko v tomto prípade to bolo ako keby taká provokácia, že okay, poďme sa naháňať, poďme sa blázniť. A keby to bolo vonku, v divočine, tak to zvieratko by tak dýchčalo jedine, keby utekalo, alebo keby lovilo a keby už bolo vyčerpané. Pretože dýchanie nosom je ten najprirodzenejší spôsob, na aký sme uspôsobení, pretože nie len teda, že to vzduch vháňa dnu vo veľmi limitovanom množstve, čo má obrovský význam práve pre naše mitochondrie, pretože pracujú vtedy efektívnejšie, dôvod prečo aj tvorba voľných radikálov, ale zároveň to produkuje to nosnej trubici aj oxid dusnatý a zároveň aj v niektorých distálnych, teda ďalších častiach tela. Keď to napríklad spojíš aj s pobytom na slnku alebo teda s červeným infračerným svetlom, tak toto tiež produkuje oxid dusnatý. My to dnes vieme, pulzované svetlo ešte lepšie, respektíve pomáha v disociácii oxidu dusnatého od štvrtého komplexu v mitochondrii, vďaka čomu produkuje viacej vody. Takže všetko toto má svoj zmysel, aby som to zakončil tak, že tieto plyny sú kvantové plyny. Sú kvantizované, lepšie povedané plyny. To znamená, že ich množstvo sa odvíja od typu svetla a opäť opakujem svetlo, v akom si alebo aké tvoje telo tvorí, zachytáva. To znamená, že to množstvo oxidu dusnatého v tom tele má svoj zmysel. A toto veľa ľudí napríklad nevie, si moji členovia by to mali poznať, pretože teraz napríklad uzatvárame alebo budeme uzatvárať čo máme súkromne s členmi experiment, ktorý sa týka aj napríklad niektorých krvných testoch. Bol to zameraný na elimináciu deutéria a robili sme si testy pred ohľadom spirometrie, teraz si budeme robiť testy aj po, takisto aj mnohé krvné testy. A keď si to všimneš, alebo ak si niekedy bol na spiroergometrii, tak zistíš, že oni ti merali oxid uhličitý, aj teda vstup, hej, O2, ale aj VO2, ktorý vstupuje dnu, ale zároveň aj von. A čím je tvoja, nazvime to, výkonnosť lepšia, tak tým toho CO2, čiže vydychovaného oxidu uhličitého, bolo v tom vydýchnutom plynu menej. A teraz sa zamyslí sedliackým rozumom, že prečo to tak asi je. Prečo napríklad človek, alebo ak niekoho poznáš, nejakého starého človeka, alebo nejakého chorého človeka, alebo prídeš do nemocnice k chorým ľuďom, tak zistíš, že tí ľudia robia hyperventilujú. Takže vydychujú viacej oxidu uhličitého. Keby si meral ich respiračný kvocient alebo RER, tak by si zistil, že je zvyčajne viacej ako jedna. U zdravého človeka niekde okolo 0,8. U mitochondriaka niekde okolo 0,7 a menej. Po 90% dňa. Dôvod prečo? Pretože ten oxid uhličitý šetríš alebo vo väčšom množstve jednak tvoríš v mitochondrii, pretože čím viacej mitochondria beta oxiduje, tak tým tvorí viacej vody, ATP, svetla, ale aj CO2. Toto CO2 sa následne rozpustí vo vode, je schopné sa dostať do plazmy a to je to, čo následne si schopný cez pľúca vydýchnuť von. Lenže čím viacej ho máš v tej plazme, tak tým viacej si schopný alebo produkuješ aj oxidu monouhličitého, ale čo je na tomto dôležité, uhlík alebo oxid uhličitý, ten uhlík, ten prvok, ktorý tam je, má o mnoho, je to zhruba 7 až 10 násobne väčšiu väzbu na kyslík, alebo teda celkovo aj na
na vodík, keď sa bavíme o hemoglobine. Čo to pre teba ako lajka znamená? Že čím viacej máš v plazme oxidu uhličitého, tak tým ľahšie sú schopné tvoje mitochondrie pomocou svojho magnetizmu a oscilácie uvoľniť kyslík z hemoglobinu v krvi. Čiže okysličiť sa. To znamená, že vyprodukujú kedykoľvek potrebu viacej vody, viacej ATP a viacej endogénneho svetla. A toto platí aj o NO, hoci ten pôsobí trošku odlišným spôsobom, ale takisto aj o oxide monouhličitom. Takže toto je veľmi dôležité. Čo ti možno dám ešte takú čerešničku, hoci to nejdem teraz rozoberať, čo veľa ľudí nevie. No, ak sa trošku venuješ kozmológii, tak možno si o tom niekedy čítal, on si to nespojil s ľudským telom. Čiže oxid uhličitý, alebo teda celkovo, ale hlavne oxid uhličitý, je aj zaujímavý plyn, ktorý má, ako by som povedal, aby som ťa trošku aj namotal, možno prinútil študovať ďalej. Je to plyn, ktorý má vplyv na to, kde sa nachádza, na jeho teplotu. Nazvime to takto. Čiže plazma, teraz chválne hovorím plazma, pretože plazma môže byť, napríklad v tvojej krve je plazma, vieš, napríklad v vodíke sa zbaví elektrónne z neho plazma, vo vesmíre je veľa plazmy, v podstate slnko je samo o sebe plazma, to je mitochondrie sú plazma, a keď do plazmy pridáš oxid uhličitý, tak tá plazma sa schladí. A čo je na plazme zaujímavé? Plazma je štvrtá fáza hmoty, ktorá je tvarovateľná, ale je veľmi vodivá. Za istých podmienok. Napríklad aj ionosféra je veľmi vodivá. Stačí, keď udrie blesk a hneď vidíš, aká je vodivá. Tvoje mitochondrie sú taktiež vodivé. A čo sa stane s polovodičom, keď sa schladí? Stane sa ešte lepšie vodivým. Teraz si to spoj s tým oxidom uhličitým. Čím viacej ho máš v krvnej plazme, tým viacej sa schladí a tým bude viacej vodivá. A toto má obrovský, obrovský zmysel nielen na tvoje dýchanie, na tvoju hĺbku dýchu, ale aj množstvo dýchov, výdychov, ktoré spravíš za minútu, ale aj na produkciu vody v tvojich mitochondriách, na množstvo deutéria, akého sa tvoje mitochondria teda aj celkovo tvoje telo zbaví, aj na celkové tvoje zdravie. Toto je napríklad dôvod, prečo ľudia, ktorí sú dlhodobo adaptovaní na chlad, nemyslím krátkodobo, ale dlhodobo, mnohí z mojich členov už takto fungujú, takže už to poznáte, že vaše končatiny sa stanú v priebehu rokov chladnejšími. Nebude vám zima, ale budú chladnejšie. Ja som to nedávno taktiež jednom človeku meral, čiže mám doma teplomer, určite každý z vás má teplomer. A hej, moja končatina povedzme bola chladnejšia na dotyk, hoci paradoxne vonku proste zima, nevadí mi to, čiže nie je mi tak chladno. Človek vedľa mňa bol horúcejší a naopak je veľmi zimomravý. Neveril mi, keď sme to zmerali teplometrom, tak tam bol rozdiel zhruba 1,5 stupňa. Bol tam nejaký, myslím, že 29 stupňov na dlani, samozrejme, hej, teplomer plus minus, neviem, ako bol nakalibrovaný, ale to ukazovalo 29 stupňov. A moje ukazovali zhruba 28 až 27,5 v závislosti od miesta na dlani. Teplota na dotyk bola chladnejšia, pretože sám poznáš, že keď sa chytíš niečo chladnejšieho, ako to cíti versus niečo horúcejšieho, no rozdiel vo vnímaní teploty a v metabolizme radikálne odlišný. A od tohto sa odvíja všetko, všetko ostatné. Takže aby som to zhrnul, zapamätaj si, že tvoj dých je niečo autonómne. To znamená, že nejde o to, ako sa naučíš dobre meditovať, pretože po väčšinu času dňa dýchaš autonómne, ale tvoj dých sa prispôsobí tomu, ako tvoje telo pracuje a akej forme a ako funguje tvoja plazma a takisto aj množstvo oxidu uhličitého, ktoré v tej plazme je, a aj množstva deutéria, ktoré v tej plazme je. A toto ti ešte poviem poslednú čerešničku, aby si mal nad čím premýšľať. Čím viacej máš deutéria, tým viacej CO2 potrebuješ. Existujú aj mnohé hacky, niektoré som ukazoval mojim členom, niektoré si budeme ukazovať, takto verejne vám to neprezradí, možno časom, ale existuje napríklad veľmi zaujímavý hack, ktorý v podstate ťa vyjde na možno 10 eur jednorazovo a môžeš využívať kedykoľvek, no viem, že keby som ho teraz povedal, tak veľa ľudí by ho využilo nesprávne, ale je to veľmi jednoduchý hack a súvisí áno aj s nejakým dýchovým cvičením, ktorý ťa, ver či never, zbavuje deutéria. Takže tvoj dých je veľmi, veľmi dôležitý, ale zároveň chcem to ukončiť tak, že nie je to niečo, na čo sa máš celý deň sústrediť, teraz proste neustále sa strehnúť, ako dýcham, ako hlboko dýcham. Je to niečo, čo je autonómne a odvíja sa to od stavu tvojho organizmu a mitochondria, teda vody, deutéria v tele. Áno, naučiť sa meditovať, naučiť sa správne dýchať je veľmi dôležité. Vieš to využiť napríklad ráno, odporúčam každému. Proste nájsť vždy čas na nejakú meditáciu, nejaké možno dýchové cvičenie alebo večer, to už je úplne jedno. Ale nie je to niečo, čo robíš stále, pretože sa to nedá. To znamená, že ak budeš 90% dňa dýchať zle, pretože máš zlé telo, a
neviem, pol hodinku, kde nebudeš meditovať a dýchať správne, tak sa nezachrániš. Takže zhraňme to nejako takto. Teda určite odporúčam spätne tie články o cholesterole, minimálne tie dva. A taktiež som písal niečo aj o Wim Hofovej metóde. Myslím, že to nájdeš na Foresta, že keď napíšeš do vyhľadávača, určite sa k tomu nájdeš, alebo teda prelúskaš veľmi rýchlo. A zároveň teda taktiež aj v druhej knižke, určite máš doma, ak nemáš, tak môžeš si zakúpiť. A tam to bolo venované, alebo teda písané, myslím si, že to bola kapitola o leptíne, niekde, áno, pri konci, kde som spomínal adaptáciu na chlad, nejaké testy a bolo tam niečo aj o Kleberovom zákone. Takže tam sa taktiež dočítaš ďalšie zaujímavosti. Ďalšia otázočka, tiež veľmi, veľmi zaujímavá. A otázka znie, že čo robiť, ako správne piť a tak ďalej, aby sa moje bunky kvalitne hydratovali a mali tiež dostatok elektrolitov. Takže veľmi dobrá otázka, dostal som ju nespočetne krát. Takisto aj s klientami, niektorými sme to riešili v členstve, v webinároch. A ako kvalitne piť? Túto otázku naozaj asi zhrnem veľmi rýchlo, aj keď teda viem, že to hovorím viackrát, ale myslím si, že ťa to prekvapí. A ako kvalitne piť? Tak odpoveď v prvom rade znie nepiť. A sa asi pýtaš, či mi šibe, či rozprávam hlúposti, a myslím to smrteľne vážne. Samozrejme, nemyslím teraz OK, nejaké vážne prípady, niečo takéto, a myslím všeobecne, nejaký priemerne zdravý človek, tak tvoj prvý bod, na ktorý by si sa mal sústrediť, je nepreháňať to s vodou. A to sa týka aj elektrolytov a všetkého ďalšieho, ktoré, áno, uvedomujem si, že to stále veľmi dobrý kšeft, veľmi dobrý biznis, obzvlášť aj pre mnohých holistických poradcov, pretože dá sa to, alebo kupuje sa to neustále, nikto nebude mať takéto veci navždy, ale uvedomujem si, že tvoje telo disponuje všetkým dôležitým. Taktiež naši praľudia, alebo teda predkovia disponovali týmto a nemali žiadne suplementy a boli schopní fungovať. Áno, teraz väčšina ľudí by namietala, že OK, naši predkovia v minulosti nemali takú kvalitnú pôdu, nemali pesticídy, potraviny boli výživnejšie a tak ďalej, čo je všetko pravda. Ale to neznamená, že sa to zmenilo až o toľko, že tvoje telo nemá už tie sebariadiace mechanizmy, ktoré by mu udržiavalo či už nejakú bilanciu vody, ale zároveň aj minerálov, elektrolitov, vitamínov a tak ďalej. Takže prvý dôležitý bod, nepreháňaj to s vodou. To znamená, že pí predovšetkým, keď si smedný, aby som teda nevyzradzal, od koho otázka prišla, a tvoje telo sa naučí lepšie starať o svoju vodu samé. Toto je niečo, čo si možno už počula, možno už počul, ale teraz, keď si vypočuješ tú predošlú otázku, ak si ju nepočul, tak odporúčam znovu, alebo možno dva, možno tri krát, kde som rozprával niečo o tom oxide uhličitom, ako súvisí s tvojou plazmou, ale aj s deutériom, tak uvedom si, že čím lepšie tvoje telo filtruje deutérium, a teraz nemyslím, že ho musíš mať málo v tele, ale že potrebuješ ho dobre filtrovať, že mitochondrie, Krebsov cyklus, beta-oxidácia musia fungovať, deutérium sa teda bude filtrovať, čiže ty ho nejaké príjmeš, pretože vždy ho príjmeš, potom ho vyfiltruješ, zbavíš sa z tela von, moč, pot, stolica a tak ďalej, tak tým lepšia bilancia vody v tvojom tele bude. A to znamená, že čím viacej budeš piť vody, ktorú nepotrebuješ, to znamená, že len tak proste do seba hádžeš vodu, tak tým to bude pre teba horšie, pretože budeš v úvodzovkách nútiť tvoje telo, tvoje obličky, ale aj mnohé iné ďalšie časti tela, riediť tú vodu viacej. Čiže napríklad, keď sa napiješ, toto je niečo, čo som mimochodom rozoberal aj v jednom e-kurze, bolo to ešte s Jankou Vankovou, ak poznáš, v Čechách ona robila taký e-kurs, kde som bol teda hosťom a kde som práve rozoberal celú túto sekciu, myslím, že na nejakú hodinu aj niečo to bolo o vode, a kde som to tiež spomínal, že to, čo piješ, tak to je predovšetkým voda, ktorá ide automaticky do tvojej plazmy, čiže krv, a taktiež tvoj mozog, čiže mozgomiešný mok. Naopak to, čo ješ, tak to je predovšetkým voda, ktorá vyplňa tvoje mitochondria, tvoju cytoplazmu. Samozrejme, v rámci času sa to riedi a mení. No a veľa ľudí si to neuvedomuje, že čím viacej vody vypiješ, tradične bežnú vodu, hej, zakiaľ tam nemáš rozpustený, ja neviem, nejaký niekoľko gramov, hej, nejakých látok, elektrolitov, minerálov, že proste bežná voda, priemerná voda, tak keď sa napiješ, tak ty extrémne zriediš tvoju plazmu, a to znamená, že osmolalita sa radikálne zmení. Čo znamená, že sa zmení osmolalita? To znamená, že množstvo, aké potrebujú tvoje obličky prefiltrovať, sa radikálne zvýši, ale zároveň tlak, tvoj, v podstate aj lebečný tlak, ale hlavne teda tlak mozgomiešného moku, ktorý vyplňa priestor v takzvanom subarachnoidálnom priestore, o tomto máš taktiež články, pozri si všetko o neurónoch, čiže kvantová biológia, zhruba 18, 19 až 22,
tak tento priestor, tá voda sa zmení, čiže zníži sa aj hustota, zväčší sa objem, zväčší sa aj tlak, ale zároveň sa zmení aj časť tela, ktorú táto voda obkolesuje, čiže mozgom ešte obkolesuje. Táto časť tela sa nazýva hypotalamus a toto je veľmi dôležitá časť tela, ktorá produkuje mnoho hormónov, ale ja ti na teraz spomeniem a týmto aj ukončím, dva veľmi dôležité. Prvý sa volá oxytocín a druhý sa volá vasopresín. Veľa ľudí možno pri tomto druhom slove vasopresín zastavilo, obzvlášť ak patríte k členom a obzvlášť ak patríte k môjim klientom, pretože som to niektorým z vás, ktorých to malo zmysel, spomenul. Teraz ma napadol jeden konkrétny z Bratislave, patrí medzi ľudí, ktorí pomáhajú ľuďom, či tréner, tým, kto ťa pozdravím, vieš, o koho sa jedná, ak teda počúvaš aj tento podcast. A reálne toto je hormón, ktorý spraví veľmi, veľmi veľa. Takže myslím si, že úplne takto to stačí zakončiť. Nepreháňaj to s vodou. Ak máš nejaké vážne problémy, OK, toto je téma na úplne niečo iné. Myslím teraz priemerného človeka, opakujem, takže nepreháňaj to s vodou. Pí vtedy, keď si najmä smedný. Tiež ti poradím, že niekedy bežne počas dňa, keď ťa zachytí smet a ten smet prejde do pár minút, tak to nebol skutočný smet. Pretože my ľudia už tie naše inštinkty až tak nefungujú, ako by mali fungovať. Hlavne sa snaž konzumovať prirodzenú potravu, obzvlášť v sezóne, čiže v lete sacharidy, keď si viacej na slnečku, samozrejme vtedy môžeš piť viacej vody, OK, vtedy si príjme nejaké elektrolyty, ale povedzme minimálne možno 3 až 6 mesiacov v roku, keď je chladnejšie počasie, tak vtedy nepotrebuješ toľko vody. Keď už piješ, tak OK, ja som za to napríklad, aby si sodík, obzvlášť v zime, prijímal, nepoviem ti, že daj si ho do vody, radšej si daj nejakú. Lebo keď si kúpuješ kvalitnú soľ, na mojom fóre nájdeš najkvalitnejšiu soľ na svete, ktorá teda podľa mňa je najkvalitnejšia. Zvyčajne sú to bežné hrudkovité, čiže nie je to drevená soľ. Ja si zvyknem dať občas možno raz za pár dní pod jazyk, pár kociek, podsumovať. A samozrejme bežné potraviny, slané potraviny, bežná zelenina v lete, v zime sú to živočíšne vnútornosti, rybky a tak ďalej, ktoré obsahujú veľmi veľa minerálov a naozaj si nemyslím, že potrebuješ nejaké elektrolyty. Áno, sú ľudia, ktorým sa to zíde, možno športovci, ak sa veľa potíža, ale zvyčajne sú to veľmi marketingové veci, ktoré do veľkej miery súvisia s tým, ako tvoje telo filtruje deuterium, ako sa ho zbavuje a ako pracujú vlastne také tzv. Tubulári v tvojich obličkách, ktoré na základe svojho elektrického potenciálu prepúšťajú alebo zadržujú atomy protónov, alebo atomy vodíka, čiže protónov alebo deuterónov. A čím viacej ich máš v sebe, tým viacej budeš musieť močiť, tým menej vasopresínu budeš produkovať v hypotalame, tým väčšia osmolalita, alebo tam naopak menšia, a väčší objem vody v tvojej plazme, ale teda aj v tvojom mozgomliečnom oku bude. A tým to bude horšie a čím viacej takéto vody vypieš, tak tým tento začarovaný cyklus ešte viacej podporíš a budeš ešte viacej musieť močiť, ešte budeš viacej potrebovať minerálu, ešte viacej elektrolytov a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to len taká maličká náplasť, ale určite to problém nevyrieši. Takže pí vtedy, keď si smedný, ja osobne odporúčam zvyčajne. Zrejme ráno, hej, nie kvôli tomu, aby sa nalogal vody, ale taký prirodzený nejaký zvyk, že proste ráno sa napíš pohárik vody, keď chceš dať si takto sol, prípadne počas dňa, obzvlášť povedzme v zime, nejaké normálne prirodzené potraviny s vysokým obsahom minerálov, či to sú zvyčajne bežné potraviny v lete, veľa zeleniny, v zime hlavne nejaké vnútornosti, živočíšne veci, rybky a tak ďalej. A cez deň v podstate, keď sa nad tým zamyslíš, s výnimkou aj nejakého leta, keď je veľa, veľa slnečka, že si veľa, veľa vonku, keď tvoj elektronový transportný cyklus je zastavený, tak s výnimkou takéhoto počasia v podstate nepotrebuješ až toľko veľa vody, ako sa ti to snaží mnohí ľudia, mnohí tréneri, mnohí poradcovia nahovoriť. Čiže niekedy stačí počúvať lepšie, hlavne počúvať svoje telo a trošku premýšľať aj vlastnou hlavou. Pretože my ľudia, ako cicavce, takisto ako aj mnohé iné živočichy, sme nikdy nevyrastali s prísunom, či už k jedlu, ale aj k vode, neustále. Boli sme závislí na časoch, kedy sme v podstate boli závislí len sami na sebe a toto je veľmi, veľmi dôležité. Takže ďalšia otázočka je, že ahoj Jaro, aký je tvoj názor na chození v zime do solária? A pokud je to škodlivé, čím presne solárium telu škodí? Díky, Gabina. Takže ja tebe ďakujem, Gabina, za skvelú otázku. A tu si myslím, že stačí úplne odpovedať naozaj v rýchlosti, pretože každý to podľa mňa aj intuitívne pochopí, keď sa trošku nad tým popremýšľa a ja ťa teraz tak trošku nasmerujem. Čiže aký je môj názor na to, že všeobecne neodporúčam, samozrejme, keď sa dozvieš teda dôvod, prečo je solárium škodlivé,
ale v istých situáciách môže pomôcť, ale hlavne keď je, ako by som bola vykonané správne, ale keby bolo zostavené správne, čo žiaľ, ja osobne som na také nenatrafil. Viem, že už tie progresívnejšie v zahraničí, ktoré už využívajú paradoxne aj červené, infračervené svetlo, tak áno, ale u nás takéto niečo nenájdeš. Takže toto nie. Čiže to asi k tej prvej časti. Ešte sa dá možno poznamenať, že ak by to teda bolo, že nadizajnované správne to solárium, opakujem, ja osobne som takéto u nás vôbec nenašiel, ani nepredúkam, že sa v blízkej dobe niečo takéto vyskytne, zakiaľ sa to sama nespravíš, tak by to mohlo byť fajn. My sme sa napríklad, myslím, že to bolo 2 roky dozadu, tuším, že 2022 v decembri, k tomuto webinár, kde som aj členom ukazoval, ako pomocou umelých svetiel si môžu pomôcť, hlavne aj v zime, keď to potrebujú a čo si meriať, aby vedeli, že to robia, že to majú robiť a že to robia správne. Toto väčšina ľudí nevie. Súvisí to napríklad s tvojim krvným rozborom a leukocitmi. Ale pointa je tá, že ak by to bolo všetko správne, tak OK, áno. Dá sa tým pomôcť, hlavne ak má človek problém. Čo? Na rovinu. Málo ľudí vôbec vie si seba nejakým spôsobom vyhodnotiť. Obzvlášť reálne, že nejakými testami. A potom druhá vec je teda využitie to správne. Takže vo všeobecnosti nie, neodporúčam. A keď sa teraz zameriame na bežné solárium, ostane len pri tom, že všetky solária, ktoré zoženieš, tak fungujú bežne, to znamená, majú nejaký spôsob buď žiarivky, alebo teda nejaké sterilné UVA svetlo, malo množstvo, ale samozrejme UVB používajú v tom lepšom prípade, tak dalo by sa to zhrnúť, že je to karcinogen, potenciálny karcinogen. Môžeš si kľudne na Google dať tam moje meno, solárium určite nájde, kde som o tom aj niečo písal, ale naozaj v podstate karcinogén. A tuto platí také staré známe, že často aj počúvame hej, v médiách alebo aj z tých takých bežných, aj dermatologických nejakých vecí. Ja teda nie som lekár, ale vyjadrujem sa často aj k takýmto správam. Nie len tak, ale teda aj, že sa to snažím podkladať mnohými vecami. Nájdeš množstvo štúdií, či už v knižke, ale teda aj na rôznych blogoch tejto téme, že prečo sú tieto vyjadrenia aj od lekárov, dermatologov nie úplne správne. Ale častokrát tam počúš, napríklad UV svetlo je škodlivé. A tu sa môžeme zastaviť, pretože áno, UV svetlo môže byť škodlivé a môže byť aj karcinogén. Ale nikdy som nepovedal, že UV svetlo zo slnka. A toto je ten veľký problém, pretože tu stále, alebo tu platí, naozaj, že UV svetlo vo veľkom množstve, keď je sterilné, nesprávne aplikované, ako je to v soláriach, tak naozaj ti môže ublížiť, pretože tvoja koža potrebuje byť na to adaptovaná, potrebuje byť na to prispôsobená. A keď sa pozrieš na to, ako to funguje vonku, tak to UV svetlo nikdy nedostaneš len tak. To znamená, keď aj v nejakom krajnom prípade, že si niekde na dovolenke, už ste si zažila, keďže Gabina je otázka, takže hovorím o ženskom rode, že už ste si zažila niekedy, povedzme, alebo aj v lete, že si proste po obede vybehla von, že ráno si spala dlhšie, vyšla si von na silné slnko a naozaj si to pocítila, že ťa to pálilo, reálne ťa aj mohlo spáliť, že poriadne pokožka ostala tmavá, prípadne červená. Ale aj v takomto prípade, keď si tu nárazov, hej, že vyšla už na to silné UV, tak aj tak na tom slnku vždy svietilo. Hej, modrá, zelená, žltá, oranžová, červená, ale veľké množstvo červenej, infračervenej farby. A toto sú tie frekvencie, ktoré pomáhajú nášmu telu dobre sa adaptovať, ale aj zvládať si veľmi silné UV svetlo. Kdežto v solárium, tam nie je žiadna červená, žiadna infračervená. A toto je ten veľký problém. A tiež sa môže napríklad ešte induktívne zamyslieť, to sú tiež také staré veci, ktoré som často videl, myslím, že 2 roky dozadu som na to aj reagoval, dokonca na jednu lekárku. Samozrejme bez odpovede to ostalo, kde tam ona pridávala, myslím, že to bol obrázok takého známeho, tuším šoféra alebo šoférka, to bola proste kamionista, ktorý mal jednu stranu, teda tú, ktorú, keďže na ľavej strane je volant, tak z ľavej strany je ako vodič teda vystavený samozrejme slnku, tak to bolo samozrejme s tým dané, že čo spraví slnko po koške. Akurát, že daná osoba, ako aj množstvo iných ľudí si neuvedomí, že ten človek nie je vystavený z tej ľavej strany slnku, ale je vystavený sklu a to slnko svieti za tým sklom a to sklo filtruje na 100% UVB svetlo, v podstate UVA svetlo prepustí, zniží intenzitu, ale prepustí takmer celé a taktiež zniží zhruba na nejakých, podľa mojich meraní, nejakých 60, niekedy aj viacej percent, možno až 80 infračervené, ale aj červenej farby. Čiže ten človek je opäť ako keby v nejakom soláriu a podobne je to taktiež ako keby bol pri televízore. Že na ňu svieti veľa modrého, málo červené, málo UVB svetla. Takže treba si uvedomiť, že v soláriu si absolútne pod umelým osvetlením, ktoré má nesprávnu intenzitu a v podstate čo je účelom solária je toho človeka opáliť. On stimuluje pomocou UVA svetla sterilného tvoje melanocity, ktoré áno, nahromadí melanin, opália sa, ale všetky ostatné mechanizmy, ktoré by mali nastať popri tom, nenastane.
Toto je vážny problém. To znamená, že ty ako človek, povedzme, keď pôjdeš do solária, áno, môžeš sa aj opáliť, často to ľudia využívajú, kulturisti, vlastne modelky a tak ďalej, že pekné opálené po pár sedeniach v soláriu a potom vyjdú von, spália sa, alebo si ublížia, alebo dokonca v krajnom prípade dostanú aj nejaký problém vrátania rakoviny kože. A dôvod je ten, že takto vyprodukovaný melanín nie je správna ochrana, aká má byť, a nie je to ani správny polovodič, aký máš mať normálne na povrchu pokožky, keď si vystavený silným UV podmienkama, keď teda v danej lokalite sú. Takže myslím si, že nejako takto to úplne stačí ti zhrnúť. Považuj solárium za potenciálny karcinogén, určite by si to nechcela riskovať. Keď už, choď vždy na slniečko, prípadne, keď už tak, tak ja som osobne zastancom, že zabezpečiť si svoje vlastné UV svetlo a vedieť, ako ho máš používať. A veľa ľudí žiaľ to, čo pri väčšine vecí nevie, ako používať. Takže tak. Ďalšia otázočka. Tiež veľmi pekná, veľmi krátka v tomto prípade, že poradíš nejaký hack na zbavenie sa závislosti. Takže, v tomto prípade budem asi takým možno aj z vlastnej skúsenosti hovoriť, pretože je, podľa mňa je to niečo, aj keď si to veľa ľudí neprizná, že závislosť máme svojím spôsobom všetci v sebe. Potrebujú mať, pretože vždy platí, že my ako ľudia, ale živočík aj z nejaké zvieratko, ktoré možno nepôsobí, že by nejako premýšľal, alebo teda, že by bol nejako vedomý ako človek, ale každý z nás musíme mať nejakú motiváciu. Proste, ak nemáme, tak tým životom len akoby tak letíme, tak ideme, plávame. A zvyčajne väčšina ľudí takto nechce fungovať a ani nefunguje. To znamená, že aj keď si to nepriznáme, máme nejakú motiváciu. Áno, sú tu, alebo veľa ľudí je takých OK, že nemajú nejaké, ako by som povedal, cieľa vedomé, alebo nejaké zodpovedné motivácie, alebo možno niečo, čo by ich v nejakom dobrom smere hnalo, nejako konštruktívne, že skôr sa naozaj nechávajú len unášať, ale taktiež majú nejaké motivácie, možno si to neujdu, alebo možno idú na autopilota, to znamená, že ráno si potrebuje zapáliť nejakú cigaretu, potom každú hodinu ďalšiu, proste, že má tú svoju chvíľku, hej, že ho to motivuje, že OK, teraz zase pracujem, ale už sa teším na tú za pol hodinu, keď dám ďalšiu cigaretku alebo nejakú kávičku, hej, alebo idem niekde do krčmy, alebo ja neviem, idem si sadnúť k telke, hej, že pustím si tam správy alebo nejaký seriál, aby som nemusel premýšľať nad svojím životom, nad niečím normálnym, niečím produktívnym. Že proste aj toto sú také svojím spôsobom aj závislosti, aj také motivačné veci, aj keď si to úplne nepripúšťame. Čiže my ľudia reálne potrebujeme niečo takéto a sme tak vlastne aj nadizajnovaní. Aj preto máme aj také neurologické okruhy v mozgu, aj vlastne vo zvyšku tela, aj nejaké autonómne systémy, hej, že veľa ľudí pozná, hlavne dopamín, hej, že nejaký, niečo sa stane, potom nejaká odmena nastane, hej, takže vyhľadávame potom zasa naspäť tú danú činnosť, akciu, niečo, čo nás stimulovalo, také bežné veci, ktoré každý pozná, aj káva, sex, drogy, svojím spôsobom aj možno egoizmus, narcizmus, hej, že niečo sami pre seba sme spravili, cítime sa dobre, cvičenie, sú rôzne veci, ktoré veľa z nás pozná, tak to aj svetlo, je UV svetlo, ktoré stimuluje taktiež, ako si môžeš pamätať z nedávnych dávnejších článkoch, neurotransmitery 4 a 5 hlavne, enkefaliny napríklad, čo sú endogénne opiáty, čo má svoj dôvod, že príroda nás takto nadizajnovala, že aj keď sme na slnku, alebo keď sme v spojení s prírodou, tak produkujeme endorfíny aj opiáty, takisto keď sme s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi, aj vďaka oxytocínu, sexu, bežné vzťahy, jej dotyky, bosky a vďaka tomuto produkujeme prírodné opiaty vďaka vlastnému magnetizmu, keď sa priťahujeme. Takže toto všetko má svoj zmysel a dôvod, prečo som týmto začal pri tej otázke je ten, že aby som bol úplne úprimný, aby som tu len nejako neteoretizoval, tak ja osobne si myslím, že práve toto je cesta, že byť zodpovedným, čiže to, čo som ešte v tej úplne prvej otázke na začiatku rozoberal, tých 10 nejakých vecí pre zlepšenie zdravia, tak tá zodpovednosť, to byť aj zodpovedný, ale aj taký, ako by som to povedal, byť, alebo naučiť sa konať a hlavne naučiť sa vedieť, priznať si a byť k sebe, hlavne k sebe úprimný. Že OK, mám nejakú závislosť, netreba sa za to hanbiť. Takisto to aj s ostatnými vecami. Každý máme nejaké zlozvyky, každý máme nejaké negatívne vlastnosti, každý, nikto z nás nie je dokonalý ani nemôže byť. Každý z nás sa máme neustále čo učiť, každý z nás sa máme v čom zdokonalovať, vždy je proste niečo, čo treba si to vedieť priznať, pripustiť a následne prichádza ten krok, že naučiť sa s tým pracovať. A to platí vo vzťahu, že nikto z nás nemá len dokonalé vzťahy.
takisto v práci, hej, takisto v učení sa s deťmi, s rodičmi, proste v čomkoľvek. A takisto aj v závislosti, že keď je niečo, čo mi možno vadí, alebo si uvedomujem, že mi to z dlhodobého hľadiska možno neprospieva na zdravie, alebo na mojom vzťahu s partnerom, s partnerkou, alebo na mojom vzdelaní, alebo na práci, na čomkoľvek, uvedomím si to, zamyslím sa nad tým, možno si aj spíšem nejaké reálne kroky, ale tu prichádza to akčné, to už je to, že prevezeš tú zodpovednosť a ideš robiť nejaký akčný krok, aby si to zmenil, že nie len čakať, že však nejako bolo, nejako bude, nejako sa to možno zmení, alebo ako sa hovorí, že nejako umrieť musím, taká smutná fráza veľa ľudí, ktorí nemajú podľa mňa funkčné mitochondrie v mozgu a teda nie sú schopní prevziať zodpovednosť sami za seba. Ty ako zodpovedný človek, keď tú zodpovednosť prevezmeš, tak si musíš uvedomiť, že potrebuješ nájsť si taký zvyk, alebo v podstate takú závislosť, hoci ja to prevedám k zvyku, ktorá ťa bude posúvať vpred a zároveň je schopná ťa možno zbaviť alebo preniesť tú jednu závislosť na druhú, alebo minimálne ju rozdeliť, hej, že ten menší pomer bude na tej zlej a väčší pomer na tej lepšie a možno časom sa to zmení. To znamená, keď niekto napríklad fajčí, ja som to aj v prvej knižke písal, mimochodom ak si nečítal, môžeš si zakúpiť, to je úplne laické, som veľa praktických vecí, tak tam som to pekne aj napísal, že ak napríklad človek fajčí, tak už len keď to spraví, alebo keď to začne robiť, povedzme pri otvorenom okne, že bude v smere slniečka sledovať, prípadne bude bosý, prípadne začne popri tom nejaké iné veci, ako napríklad vystavovanie sa chladu, prostrediu, vetru a takéto veci, tak to fajčenie zrazu začne mať na teba menší vplyv, pretože si telo uvedomí fyziologicky, ale aj psychologicky, aj psychosomaticky, že sú tu aj iné veci, ktoré ti dokážu nabudiť taký ten pocit, hej, podobne ako závislosť v niečom inom, v sexe, v drogách, v alkohole, v cigaretách, proste v čomkoľvek. Čiže ja som si nemyslím, že v dnešnej modernej dobe sa bežný človek dokáže len tak zdať závislosti. Myslím si, že niektorí ľudia to dokážu, ktorí majú veľmi silnú disciplínu. Ja osobne by som sa tiež do veľkej miery zaradil medzi ľudí, ktorí narodil som, alebo bol som tak vychovaný svojím spôsobom, že viem v sebe tú disciplínu, tak som mal presadiť, dokážem byť naozaj prísny, keď to potrebujem, nie vždy, ale v veľa prípadoch áno. Ale týchto ľudí nie je veľa. A čo chcem povedať, že ty keď sa ale naučíš si robiť iný nejaký zvyk a spravíš si z neho závislosť, tak veľmi ľahko to dokážeš preniesť potom aj do ostatných vecí a zbaviť sa ich. A toto je podľa mňa cesta. To znamená, to čo vždy, hej, zdravé mitochondrie, sústrediť sa na to podstatné, na svoj režim, na svoj cirkadiálny rytmus, kvalitný spánok. A potom prichádzajú tie ďalšie parametre, to znamená UV svetlo, budovať svoj solárny mozol. Čím viac UV svetla dokážeš príjmať bez toho, aby ťa spálil, alebo teda aby to bolo pre teba prirodzené, tak tým viacej budeš budovať či už enkefalínov, ďalších opiátov, beta-endorfíny, začneš viacej alfa, melanocity stimulujúce hormónu produkovať, viacej melanínu, viacej dopamínu. Proste tvoje telo bude prirodzene viacej stimulované vlastným endogénnym systémom a budeš menej potrebovať tie exogéne. Vždy nejaké budeš potrebovať, ale menej. A teraz prichádza ten čas, že OK, ja neviem, nepáči sa mi napríklad môj sedavý spôsob života alebo trávim veľa hodín v práci, v kancelárii, tak nájdem si napríklad nejaký šport alebo nejaké hobby alebo začnem chodiť na turistiku alebo zo psíku a budem tomu venovať čas. Ale vždy platí také pravidlo. Toto ti mimochodom odporúčam napríklad knižku Atomové návyky, aj keď samozrejme tých knižiek je viacej, ale táto mi teraz prišla na um, že zvyčajne platí, že keď vydržíš prvé týždne, zhruba také 2-3 mesiace nejakým zvykom, tak sa z toho stane už autopilot. A toto je to, čo chceš, pretože nikto z nás nedokáže fungovať tak, že bude od rána do večera proste našpricovaný ako keby na špagátiku, ako nejaká pružina natiahnutá, že všetko budem starať, že čo vkladám do úst, kedy sa napijem, kedy sa najem, koľko hodín prešlo, koľko som nejedol, už som si zacvičil, už som toto, už som tamto, proste takto nevieme fungovať. My potrebujeme ísť na autopilota, ale chceme toho autopilota spraviť tak, aby bol pre nás čo najviac prospešný, ale zároveň toho autopilota nechceme mať až tak v hlave. Ten autopilot mal by tie naše zvyky, tie naše zlozvyky, ale aj dobré zvyky, alebo teda návyky. Ale to, na čo myslíme, myšlienky, toto nechceš mať na autopilot, to chceš ovládať, to znamená, OK, teraz mi príde takéto, a teraz mi padla tá cigaretka, možno ja neviem, som vystresovaný. Toto je to, čo chceš ovládnuť, trošku zaťať v úvodzovkách tej pevnej vôle, povedať si, OK, prišla mi tu nejaká myšlienka, pravdepodobne to má, alebo je nejaký podnet, niečo, čo to vyvolalo, možno nejaká emócia, možno nejaká činnosť, možno nejaký fyziologický stimul, možno nejaká bolesť. Snažím sa na to prísť prečo, prečo teda chcem spraviť to, čo chcem spraviť na základe toho stimulu a snažím sa s tým pracovať.
popri tom budujem takéto zvyky, ktoré mi to už pomôžu postupne, ako si z toho vybudujem návyk, prekonať. To znamená, o 2 mesiace, o 3 príde zasa na mňa nejaká takáto chuť, nejaký stimul, nejaká bolesť, nejaká emócia a OK, zasa dostanem chuť na tú cigaretu, lenže keď ja už mám vybudovaný ten návyk, napríklad u mňa napríklad je to pohyb, že nejaká stojka na rukách, nejaké bradielka, hrazda, nejaké chodenie, hej, na bosu, von, slniečko, vystavovanie sa podmienkami na chvíľku, napríklad teraz vonku bolo minus, neviem, 6 stupňov, proste zima, všetky do toho aj fúkalo, takže fakt to už nebolo úplne príjemné. Ale doslova mi to tak žiadalo, že cez deň, keď svietilo slniečko, že som chcel vybehnúť aj, že každých pár minút von, vystaviť sa tomu počasu a potom sa tam vrátil aj dnu a úplne som sa cítil fajn. A toto je presne ono, že chceš si nájsť také zvyky, také závislosti, ktoré vieš, že ti budú robiť dobre, pretože aj ten adrenalín, tak laicky povedané, ti spraví dobre, ale zároveň je to niečo, čo ti z dlhodobého hľadiska, alebo čo ti z dlhodobého hľadiska prospieva, a pomáha ti to prekonávať všetky takéto negatívne závislosti, ktoré vieš, že ťa z dlhodobého hľadiska možno ťahajú alebo ti neprospievajú ti. Takže nejako tak zhrnutím by som to asi takto povedal. Že nájdi si také veci, také zvyky, také návyky, také činnosti, proste čokoľvek, čo ti bude pomáhať vytrvávať tom, čo ťa bude dlhodobo posúvať. Sprav si z toho zvyk, vydrž pár týždňov až mesiacov. Popri tom buduj svoj cirkadiálny rytmus, solárny mozog, adaptáciu na chlad, všetko ostatné. Nauč pracovať svoje mitochondrie. A ak už máš nejaké závislosti, alebo aj budeš mať, pretože práve nikto z nás není podľa mňa úplne bez žiadnej závislosti, tak všetky tie ďalšie negatívne budeš zvládať lepšie a budeš ľahšie schopný sa ich buď úplne vzdať, alebo minimálne ich do veľkej miery minimalizovať. Takže toto je podľa mňa taká odpoveď k tejto otázke. Ďalšia otázka, opäť taká zaujímavá, že existuje aj nejaká štúdia ohľadne vplyvu elektrického smogu, žiarenia umelého svetla a podobne na zvieratá, ktoré žijú v spoločnosti ľudí. Takže áno, existuje, nepríde mi asi úplne na um konkrétne alebo veľa tých štúdií, alebo teda príde mi na um, ale nepríde mi úplne, hej, že aby som ti naozaj povedal presný rok, toto, pretože v hlave si nemôžem všetko niesť, ale opakujem alebo prizvukujem to, čo som hovoril ešte na začiatku, že takisto pod podcast aj pod video, teda do blogu pripájam nejaké reference, ktoré sa zmestia, ktoré v tej chvíli nájdem, ale v mojich knihách, ale hlavne aj na blogoch, keď si prelúskaš energia 7, energia 6, kvantová biológia, proste keď si blogy prelúskaš, tak ja si na tom podávam vždy záležať, že tam nájdeš veľmi veľa štúdií. Tiež ma napríklad napadla knižka Robert Becker, Body Electric, Andrew Marino, Going Somewhere, Milham Stedham, Dirty Electricity. Toto sú asi také tri, ešte ma napadá jedna, ale neviem si teraz presne na ten názov knihy spomenúť, ale takže ak ma napadne, tak to dodám do štúdií, že aj v týchto knižkách nájdeš množstvo referencií, desiatky až stovky k tejto téme. Takže, a teraz aby som teda začal, tak áno, existujú štúdie, čo ti poviem, napríklad v 2000, myslím, že 15. to bolo, tuším, v 2015. tam bola robená štúdia na myšiach, takých to bolo samozrejme viacej, ktoré boli mimochodom, neviem, či to niečo hovorí, že v angličtine to znie, že germ free, alebo teda, že bez nejakých, proste boli úplne zbavené nejakých baktérie, vírusov, proste boli ako keby sterilné, že ako keby sa narodili absolútne sterilné, nebol na nich absolútne žiadny mikrobiom, proste nič, žiadny mikroorganizmus, či už dobrom alebo zlom, proste boli úplne sterilné a týmto myšiam potom aj robili rôzne veci, či už skúšali na nejaké vírusy, ochorenia, ale takisto aj v rámci vystavovania sa elektrosmogu a napríklad sa prišlo na to, že keď tieto myši vystavovali nízkofrekvenčným radiofrekvenciám, kde v podstate spadajú frekvencie okolo aj 50 Hz, to znamená, keď sú ľudia v blízkosti stien, kde sú káble, my vieme, že v Európe máme 50 Hz, takže aj toto do tohto spadá. A keď tie myši boli vystavené už len pár hodín denne, tak sa u nich napríklad vyskytovali aj rakoviny. Myslím, že to bolo pri nejakých 180 myšiach okolo 100, že malo, a len 10 bolo výskytov, kde bolo s placebom, teda neboli tomu vystavené. Čiže obrovský rozdiel. Tiež tam bol veľký výskyt napríklad lymfom, ak ti to niečo hovorí. V podstate rakovina, lymfocytov, teda bielých krviniek. A o tomto ste mali články, čo sa týka leukémie, autizmus, epigenetika. Prešudovať znov, pretože to je veľmi dôležité.
keď si to spätne premietneš, aj kosť, kostná dreň, kde sa tvoria aj leukocity, hlavne v detstve, potom týmus a tak ďalej, biele krvinky, extrémne veľa DNA, kopí DNA, veľmi veľa uvoľneného UV svetla, zhromažujú veľmi veľa deutéria, tí napríklad, ktorí ste boli v decembrovom webinári o deutériu, bol samostatne aj na e-shope, každý, kto si ho nezakúpil, tak stále si ho viete pozrieť v premium členstve, pretože v knižnici ste vám natrvalo. Tam sme si napríklad ukazovali, ktoré časti nášho tela zhromažďujú deutérium schválne. A týkalo sa to aj kosti, aj kolagénu. A keď si to spojíš s týmto, zároveň ešte aj s webinármi a s článkami, kde som ti vysvetlil, ako fungujú tvoje kosti, prečo fungujú ako polovodič, prečo je kolagén, to je tá závitnica kolagénu spletitá, prečo ide v jednom smere a vždy na mieste, kde je apatit spojený s kolagénom, tak nájdeme aj dva atómy medi. Aký to má obrovský zmysel a ako med reaguje na rádiovlny, tak by ti malo dôjsť, že keď je tvoje telo konštantne vystavené, hlavne vo vývoji rádiovlnám, nízkofrekvenčným rádiovlnám, tak tieto dva atómy medi sú schopné sa odpojí, respektíve ten valenčný elektron už nebude dopovať ten apatit a kolagén tak, ako by mal a PN polovodivosť už nemusí pracovať tak, ako by mala. To znamená, že tá kosť je schopná degradovať, už nebude schopná piezoelektriny, ako by mala, nebude schopná mineralizácie tak, ako by mala. To znamená, že Wolfov zákon, tak ako ho poznáme, už neplatí. Ten dôvod, prečo obezní ľudia, hoci majú väčšiu záťaž kladenú na kosti, tak nemajú kosti pevnejšie, na rozdiel od priemerného športovca. Ale tiež to znamená, že to deutérium, ktoré sa tam ukladá v detstve, už sa nemusí ukladať tam, kde by sa malo. Napríklad v proline alebo v hydroxyproline. Ale taktiež sa nemusí napríklad uložiť alebo pomôcť rozvinúť sa lymfocytom. Čo to znamená? Že tieto lymfocyty, biele krvinky, sa nemusia rozmnožiť ani diferenciovať v takom množstve, ako by mali v detstve. A imunita, pretože biele krvinky sú tie, ktoré riadia našu imunitu, to sú tí bojovníci, ktorí sú vyslaní pri akomkoľvek zápale, akomkoľvek probléme, tak môžu byť v malom množstve. Keď máš v krvi malom množstve, tak odborne sa to nazýva už v tom krajnom prípade lymfom, čiže rakovina krvi, alebo teda v tomto štádiu. A toto je napríklad niečo, čo sa tiež zistilo aj u týchto zvieratí. Ja som tiež čítal, to som myslím aj o mojej priateľke ukazoval, hoci opäť teraz nespomeniem si presne, alebo neviem ti dať presne link na tú štúdiu, ale viem, že, alebo verím, že sa ku nej dokážeš dopátrať na základe možno nejakých kľúčových slov. Ak ma pamäť neklame, tak to bolo v roku 2018 až 2019, kde boli myši, opäť, to boli normálne myši, čiže nie tieto germ-free, boli vystavené frekvenciám, rádiofrekvenciám z Wi-Fi o bežnej frekvencii 2,4 GHz, ktoré ešte dodnes väčšina Slovenska aj Čiech používa. A bolo to, myslím si, že len 2 až 3 hodiny denne. Už po pár mesiacoch sa u nich začali vyskytovať nádory, ale čo je hlavné, neuropsychiatrické problémy. A toto je niečo, čo veľa ľudí si nejakým spôsobom nespája, častokrát 2 a 2 dohromady, keď si to premietneš s tým, čo sa deje dnes. Tiež samozrejme aj v tých mnohých predošlých článkoch si tejto téme nájdeš veľa štúdí, ale veľa na čítanie, veľa na premyšľanie. A ono tu je taký za mňa osobne najčastejší problém, že vlastne to, čo aj v minulosti platilo, alebo na základe čoho sa vlastne nejaké normy stanovili, tak tam sa zvyčajne bral do úvahy len ten termálny efekt. To je to, čo mne osobne príde smutné. Napadlo ma teraz jedno meno, hoci nemal by som to možno menovať, ale poviem, poznáš už Vedátor, taký myslím, že pomerne slovenský slávny fyzik. Ja osobne som od neho čítal niektoré veci a aj toto je jedna z vecí, ktorá mi veľmi vadí, že človek s tak dobrou hlavou dokáže byť tak zaslepený voči niektorým faktom, pretože čítal som, nechcem menovať konkrétny článok, ale bolo tam popísané, alebo opisoval, že prečo 5G siete alebo moderné siete nemôžu byť škodlivé na zdravie, pretože majú menšie množstvo energie ako povedzme infračervené svetlo. Čo je reálne pravda, keď sa to pozrieš na osy, hej, že si porovnáme vlnové dĺžky, teda množstvo frekvencie energie, tak áno, skutočne majú menej energie. Tá vlnová dĺžka je dlhšia, ide viacej doprava, čiže množstvo energie klesá, ale takisto aj frekvencia je nižšia. Ale to neznamená, že nemôžu mať efektívnymi slovami. Ionizujúce a neionizujúce žiarenia sú odlišné. Neionizujúce žiarenie, to je to, kde spadá napríklad bežne aj 3G, 4G, 5G siete, tak nemajú ionizujúci efekt, to znamená, že nie sú schopné vykopnúť či už valenčný, alebo teda aj vnútorný elektron z tých vnútorných orbitálov, ako je to povedzme pri rentgene,
ale neznamená to, že nemôžu mať biologický efekt. Práve naopak. Ono ešte keď sa aj v tom 1953. Švanová rovnica, už ešte poznáš, alebo teda smernica, ktorá vlastne definovala taký prvú normu, hej, 100 W na meter štvorcový, prepočte nejakých 10 mW na centimeter štvorcový, čo je vlastne taká hranica, ktorá už môže spôsobať ten výhrevný efekt, tak uvedom si, že toto boli veľmi prešvihnuté čísla, ale brali v úvahu stále len ten termálny, ten výhrevný efekt. A toto je veľmi veľký problém. Ja ti napríklad, toto bolo v jednom z mojich článkov, nespomeniem si teraz presne, ktorý to bol, ale opäť, keď použiješ Google a tieto slova, ktoré budem rozprávať, tak sa k nemu dopátraš. Lebo že to bolo ešte v minulom storočí, v 50. rokoch minulého storočia, ak poznáš firmu Rayton. Určite to niečo hovorí a súvisí to s mikrovlnkami. Mikrovlnné rúry vlastne v tom storočí sa začali používať, vyrábať mikrovlnka. Asi aj z názvu teda chápe, že používa mikrovlnné žiarenie. Mikrovlnné žiarenie teda čisto teoreticky definične spadá vlastne pod rádio vlny. Takže a tam v podstate jeden z tých pracovníkov tejto firmy, on sa volal John Osbuck a on vtedy robil vlastne pre firmu, ktorá predávala tých, alebo začala predávať mikrovlnky, zaujímavú štúdiu. A v podstate aj vtedy myslím, že nejaké patenty z toho vzýšli. A v tej štúdii konkrétne, ak sa k nej dopátram, ja ti uhodím aj dole pod blok, čiže ak tam bude, tak je to hneď číslo 1. Čiže rozklikni si číslo 1, prečítaj si, tá štúdia bude k tejto téme. Ja si to tu poznačím na papieri a potom tam dopíšem, keď budem robiť popisok k podcastu. Ale teda tento človek, John Osbuck, pre tú firmu Rayton robil pokusy, na základe čoho boli aj nejaké patenty, a to bolo opakujem v minulom storočí USA samozrejme, kde porovnával celkový vyžiarený výkon, aj energiu, ktorú vyžiaria televízne vysielače, bol v USA samozrejme, ak sa nemýlim, tak to bolo niekde centrum New Yorku, myslím, a teda porovnával to s mikrovlnnými rúrami, aby teda aj sa nejak ukázala ich bezpečnosť, alebo teda naopak nebezpečnosť. A zistilo sa na základe tejto jeho práce, ktorá teda bola zverejnená, ale nejakým spôsobom nebola veľmi dobre než publikovaná, ale nedostala sa do verejnosti, aj pretože vtedy ešte nebol internet samozrejme, tak zistil, že myslím, že to bolo 10 až 40 tisíc násobné množstvo energie vlnenia vyslali televízory, čiže bežné televízne vysielania. Ako? Myslím, že to bolo až teraz neviem presne, či to boli všetky, proste v celom tom meste, keby každý človek zapnul na celú polhodinu mikrovlnnú rúru, spočítalo by sa toto obrovské množstvo mikrovlnných rúr a porovnalo by sa to s bežným televíznym vysielaním, tak tie televízne vysielače vyslali 40 tisíc násobné množstvo energie ako tie mikrovlnky. A toto je enormné číslo. A uvedom si, že to bolo v 50. rokoch minulého storočia, kedy boli frekvencie rapídne nižšie a množstvo vysielačov bolo radikálne nižšie. A toto je niečo, čo si veľa ľudí neuvedomuje. A ja osobne, ako ty, stály poslucháč, určite vieš, že ja osobne sa rád prikláňam, alebo často hovorím aj o fyzike, hoci nie som nevyštudovaný fyzik, ale veľmi ma baví už od detstva. A uvedom si, že čo je taká základná, ako by som povedal, premisa alebo konštanta je vo fyzike. Je to svetlo, je to rýchlosť svetla. To je niečo, s čím prišiel ešte Einstein, s čím by napríklad daný teda vedátor alebo Samuel súhlasil, to je rýchlosť svetla, ale čo veľa ľudí, hlavne laickej verejnosti, nevie, že my napríklad vieme, že rýchlosť svetla, čiže niekoľko 290 a blablabla nejaké čísielka metrov za sekundu prejde, no toto v skutočnosti nie je úplne pravda, pretože to, čo si možno, alebo to, čo sa bežne aj neučíme, že my vlastne určujeme ako by som mal tú rýchlosť na základe reálneho merania, to znamená nie každý rok, ale ak sa nemýlim, tak je to každých pár rokov, proste zmeriame, ako rýchlo svetlo prejde 1 meter a na základe toho prehodnotíme túto rýchlosť, čiže tá rýchlosť svetla je neustále konštanta, proste rýchlosť svetla nič neprekoná, ide najrýchlejšie, ale zároveň sa v rámci času spomaluje, čiže to číselko sa mierne mení. To znamená, že my máme zadefinovanú nejakú dĺžku, hej, tu je nejaký meter, to svetlo vieme, že ten meter proste prejde, čiže tá jeho rýchlosť je konštanta, je to maximum, ale keď si to porovnáme, tak zistíme, že v rámci rokov sa to svetlo spomalilo. A čo ti to hovorí z fyzikálneho hľadiska, alebo možno aj z kvantov fyzikálneho hľadiska? Vieš o tom, že v 1930. roku, keď sa to porovná možno s 1960. v podstate aj s dneškom, tak tá rýchlosť sa pomerne radikálne spomalila.
A zober si, že napríklad v roku 1960 vážil kilogram železa menej, ako váži dnes. Dnes je ťažší. Dôvod, prečo je ťažší, súvisí s tým, prečo je svetlo mierne pomalšie v tom váku. Pretože priestor, v ktorom sa šíri, na základe ktorého sa odvíja pohyb čohokoľvek v ňom, sa zhustil. Čo to znamená, že je kladený väčší odpor čomukoľvek, čo sa v ňom šíri. A teraz sa zamyslí nad tým, v čom my žijeme, v čom ľudia žijú, pretože my ľudia nežijeme v sterilnom svete. My žijeme v našej atmosfére, ktorá je chránená ionosférou, magnetosférou, a sú tam nejaké ďalšie časti, ktoré nás chránia pred kozmickým žiarením. Avšak to, že nás chránia pred tým zvonku, znamená, že nás chránia aj pred tým z dnu. Takže čokoľvek prichádza z dnu, ktoré má dostatočne dlhú vlnovú dĺžku, ako sú napríklad rádiovysielače, aké používame, ktoré nedokážu preniknúť cez ionosféru, tak sa odrážajú od našej ionosféry, povrch Zeme, ionosféra a tak ďalej. Samozrejme, nejaká časť je pohltená, nejaká môže byť harmonicky pretransformovaný, ale ostávajú. Čo to znamená? Že to, čo máme tu na Zemi, to neviditeľné, sa za tie roky zhusťuje. A podľa predpokladov, tak sa to za posledných nejakých, myslím, že 130-140 rokov až niekoľko bilión násobne zhustil. To znamená, že ten elektromagnetický smog, všetky tie frekvencie, ktoré nevidíme, sú bilión, možno že ešte viac ako biliónkrát hustejšie ako boli. To znamená, že to, čo my nazývame možno nejakým prázdnym priestorom, nejakým vzduchom, v útokách možno aj vo vesmíre vákuum, tak nie je také isté, ako bolo 100 rokov dozadu. A to znamená, že hmota, ktorá v ňom žije, sa musela prispôsobiť. Aký je jeden zo základných faktov, ktorý by si ty už mal poznať, že váha sa musela prispôsobiť, respektíve objem sa musel prispôsobiť. Toto je podľa mňa jeden z dôvodov, prečo aj ľudia, alebo teda priemerná populácia, už nie je taká, nazvime to štíhla, alebo ani zdravotne v poriadku, ako kedysi, ale je viacej obézna. A viem, že sa to ťažko počúva, viem, že takýto krátučký podcastik sa to nedá úplne dokonale vysvetliť, ale ak si so mnou dlhšie, tak by si už väčšinu vodítiek mal mať a malo by ti byť veľa vecí jasných. Čiže naozaj téma, ktorá mňa osobne fascinuje, mimochodom tiež sme to rozoberali v danom decembrovom webinári od Deuteru, pretože to súvisí aj s Kleberovým zákonom a s rýchlosťou metabolizmu, v závislosti od veľkosti alebo teda od objemu tela, a zároveň to súvisí aj s týmto. A to znamená, že všetko, zapamätaj si, čo má väčší objem tela, reaguje lepšie alebo zvládne dlhšie vysoké alebo v podstate akékoľvek elektromagnetické pole. To znamená, že slon vydrží dlhšie v takom prostredí, ktoré je bohaté na elektromagnetický smog. Myš veľmi krátko, človek, ten vydrží, vieš asi koľko sa dožíva človek, ale čím viacej sa v tom prostredí pridá elektromagnetického smogu, či už nízko alebo aj vysokofrekvenčných vln, tak buď sa prispôsobí objem daného človeka, aby udržal jeho dlhovekosť vzhľadom na jeho metabolizmus, alebo sa skráti jeho dĺžka života. To je v podstate Klebergov zákon vysvetlený v laickej reči. Čiže tvoja veľkosť tela súvisí s tvojim metabolizmom, s tvojim tlkotom srdca, ale zároveň je ovplyvnená tvojim prostredím a hustotou von v danom prostredí, v akom sa nachádzaš. Čiže toto je dôvod, prečo mnoho myši, ale aj domácich zvieratiek, podľa mňa, v domácich podmienkach, keď nežijú správne, tak reálne sa môžu dožiť nižšieho veku. A to je taký chyták, pretože keď si pozrieš štatistiky, tak je to podobne ako s ľuďmi. Čiže áno, ľudský, napríklad vek dožitia sa zvýšil aj preto, pretože sa zlepšila zdravotná starostlivosť, modernizácia a tak ďalej, čiže detičky už neumierajú toľko. Dokážeme zachrániť ľudí, hej, nejaké operácie a tak ďalej, čo je veľmi, veľmi dobré. Ale keď sa pozrieš na tú kvalitu života, tak väčšine z nás to je jasné, že OK, ako priemerná spoločnosť sa nedožijeme napríklad 50 rokov ako kedysi, ale 70 alebo 65, ale v akej kvalite, v akom šťastí, v akom pocite. A s mnohými zvieratkami je to to isté, keď si porovnáme napríklad nejakú mačičku, ktorá keby bola vonku, je, že možno zamrzne, pretože by neulovila potravu, nemala by sa kde schovať. Čiže vnútri vydrží, hej, dožije sa 10-12 rokov. Ale často mnohé zvieratka majú mnohé nádory, mnohé problémy. Netvrdíme, že keby boli vonku, takže by to bolo pre nich lepšie, možno by naozaj rýchlejšie zahynuli, neprežili by to. Ale čo chcem povedať, že to prostredie, aj to vnútorné prostredie,
aj tie zvieratka veľmi, veľmi zmení. A tu taktiež platí, aby som to skrátil, to čo som povedal pred chvíľočkou, tej veľkosti tela, že čím je zvieratko menšie, tak tým viacej reaguje na elektromagnetické pole. To znamená, ak máš doma škrečky, ak máš doma potka, ak máš doma morča a máš ich blízko Wi-Fi, tak ťa varujem. Ak máš doma myš, tak to zvládne o mnoho dlhšie. Ak máš doma psa, prípadne nejakého veľkého psa, tak ten to zvládne najdlhšie. Aj v blízkosti, ale ideálne je ich dať ďalej, minimálne k prístupu na svetlo, niekde na balkónik. Prípadne, ak máš doma napríklad magnetickú podložku pod spanie, tak občas ich pustí aj na toto. Ďalšia otázovka, to je vlastne predposledná na dnes, na tento podcast, ktorý už je aj tak dlhšie, ako som pôvodne chcel. Čiže, ahoj, zaujímalo by ma, že ak sedím vo vnútri a chcel by som byť uzemnený, dalo by sa to poriešiť tak, že by som zapichol vonku uzemňovaciu kovovú tyč, následne by som pritiahol od tyče do izby medený drôt, treba z 2,5 mm klasika a pripojil druhý koniec toho drôtu v izbe na nejakú kovovú plátňu plech a takto by som si na ňu položil bose nohy, treba pri sledovaní TV alebo pri jedle. Fungovalo by to? Bol by som uzemnený? Veľmi zaujímavá otázka. Na rovinu asi ako každý posluchač pochopí, nebudem toto žiaľ rozoberať, pretože viem, že veľa ľudí by to pochopilo nesprávne. Takže nehnevaj sa na mňa, nájdeš tomu veľa vecí aj na fore v článkoch rozobraných. Takže jedna vec je uzemnica, druhá vec je prečo sa chceš uzemniť, tretia vec je aký efekt to má na teba, pretože keď si bosý reálne vonku versus len uzemnený cez nejaký takýto káblik, tak áno, môže to znižiť tvoje povrchové napätie tela, no nemusí to absolútne nič spraviť také, ako keby si reálne vonku. A tretia vec, sú tu aj nejaké rizika, samozrejme, ktoré veľa ľudí nechápe alebo nechce pochopiť, že keď si takýmto spôsobom spojený, tak môže sa stať aj nejaká nehoda, aj nejaký skrad, nejaká búrka, blesk a tak ďalej. Takže toto by som určite nerád v takomto verejnom podcaste rozoberal, ale čo ti môžem odporúčiť, tak ja osobne neodporúčam takéto podložky, neodporúčam bežné uzemňovanie sa cez, ako predávajú rôzne uzemňovacie, že pichneš do zásuvky cez kolík, nie, neodporúčam. Čo napríklad ja využívam je uzemnenie notebooku alebo pracovných vecí, pretože je tá vec uzemnená a v podstate, zakiaľ máš normálne uzemnenie, čo je skontrolované, tak tam nehrozí až také riziko. A ak veľa ľudí nevie pochopiť aj toto, tak si vezmi bežný spotrebič alebo staré počítače alebo nejaké väčšie televízory alebo aj chladničky, práčky, proste čokoľvek, ktoré stále majú nielen teda dve žily, teda fáza neutrál, ale majú tam aj ten tretí kolík, že taktiež sú uzemnené, to znamená, že keby niečo nastalo, tak OK, prebehne tam nejaký skrát, povedzme, že z nulaku preskočí na uzemnený drôtik, čiže na ten zelený, ale je tam v podstate poistka, ktorá reaguje už na niekoľko mikroampérov a teda v mili alebo v mikrosekundách odpojí vlastne, vyhodí poistku a ten minimálny prúd, ktorý prejde do človeka, ktorý je v kontakte so spotrebičom, tak keď človek nemá nejaký problém so srdiečkom, tak by tu nemalo absolútne nič spraviť. Niečo podobné aj s bežnými spotrebičmi a zároveň aj s niečím takýmto, ako je napríklad notebook, keď máš správne uzemnený. Ale keď už sa bavíme o nejakom takomto výmyselníckom nápade, alebo že reálne, že človek si dá nejaké takéto vyvedenie, potom sa s ním spojí, tak je to niečo, čo zvyčajne nevedia ľudia, čo robia, nevedia to správne nadizajnovať, nemajú to žiadno takto spravené cez nejaké poistky, že keď reálne tam prejde nejaký prúd, ktorý by tam nemal prejsť, pretože verčne aj v tej zemi môže niečo nastať, môže tam aj cez zem prebehnúť prúd, takže môže to tvoje telo pekne schytať, takže určite by som ti niečo takéto neodporúčal a vôbec nie v takomto nejakom podcaste. Odporúčam ti chodiť vonku uzemnený, tak ako máš byť, čiže bose nohy, nejaká propriocepcia, pekne pohybovať palčekom, naučiť sa chodiť, alebo aj keď cvičíš, beháš, proste čokoľvek, tak byť čo najviac vyzutý, prípadne kvalitné barefooty. U mňa na e-shope nájdeš odkazy na spoločnosti, ktoré už dnes vyrábajú kvalitné barefooty, dokonca aj niektoré uzemnené, ako napríklad Bayer Running, Etsy, ak sa nemýlim, tá ďalšia firma, ktorú ja osobne posledný rok využívam. A potom ti odporúčam taktiež hlavne v spánku magnetická podložka na spanie, ktorú ja osobne roky používam. A teraz vlastne už posledný rok aj v Čechách, maličká rodinná firma, kde si to vieš dostať, je to drahšia vec, ale je to v podstate investícia na celý život, takže môžeš pozrieť moonvibe.cz a kľudne im tam napíš, použij aj kód Jaroslav Ľahký alebo Jaroslav Ľahký 20, už neviem, proste keď im napíšeš, že chceš si odo mňa, chceš zľavu, tak dostaneš aj 20, možno až 30% zľavu, takže skôr niečo takéto. A máme tu poslednú otázku na dnes, ktorá je veľmi zaujímavá, schválne to takouto nejakou ukončím. Pardon.
A otázka znie, že ahoj Jaro, zaujímalo by ma téma intuície, co to je, jak vzniká a jak s ním pracovať. A taký sound healing, ktorý zmiňuješ v posledným článku, jaké formy, jak sa to dá využiť doma pro podporu zdraví. Moc děkuji. Takže ja ďakujem samozrejme za skvelé otázky, sú to v podstate dve. V podstate aj súvisia asi jedna s druhou, pretože čo je to intuícia, alebo ako by som to tak skrátke pomenoval, intuícia, keď to odzrkadlením možno tvojho endogénneho, hlavne magnetizmu, ale hlavne množstva a kvality tvojho dopamínu a tvojho redoxu, hlavne v mozgu, ale v podstate aj celkovo v kvalite vody v tvojom tele. A od tohto sa potom následne odvíja, veršenever, aj sound healing, alebo teda celkovo, aký vplyv má na teba zvuk, ako veľmi ti môže zvuk pomôcť, respektíve aj ublížiť, a zároveň aj aký zvuk budeš intuitívne, čiže intuícia, alebo pomocou intuície vyhľadávať. A ja som toto častejšie, alebo viackrát hovoril niektorým ľuďom, myslím si, že aj niekde na prednáškach, aj súkromne. No keď sa tak sama zamyslíš, že možno aj ty, alebo väčšina z nás to pozná, že mám nejakú depku, alebo proste nejakú náladu, alebo nejakú chvíľku, a keď zrovna vyhľadám nejakú hudbu, tak nájdem jeden štýl, ale niekto možno nejaký rap, možno niekto nejaký rock, nejaký heavy metal, že proste niečo drsné, a potom zrazu príde chvíľka, že chceš si pustiť niečo pomalé, alebo prípadne len nejaké také melódie, prípadne aj niekto nejaký Mozart, nejaký orchester, že každý z nás, okrem možno nejakých chvíľ v živote, kedy sa snažíme možno zaradiť do nejakej skupinky, ale tak v priemere každý z nás máme vždy nejaké chvíľky, kedy nám viacej imponuje jedna hudba, jeden zvuk, jedna melódia, jedna rezonancia, a inokedy iná. A toto má svoj dôvod. A to súvisí aj s tým sound healingom, ale zároveň aj s tou intuíciou, pretože už len to, čo som spomínal, myslím, že to bola štvrtá alebo tretia otázočka, aj niečo o oxytocíne, ak si pamätáš, o vasopresíne, o tom, že konkrétne sa vylúčuje v tom hypotalame, ktorý obkolesuje tvoj mozgový mliečný mok, tak si uvedom, že aj oxytocín je v podstate hormón, ktorého hlavnou funkciou je zvýšiť tvoj endogénny magnetizmus. To je napríklad dôvod, prečo zdravá matka potrebuje kojiť dieťatko a má ho pri hrudníku, prečo to tak evolúcia zariadila. Nielenže má v tom prsníku extrémne množstvo mitochondrií, ktoré v podstate vylučujú svetlo z toho dieťatka, ono to tým jazyčkom, tie biofotóny vníma, ale takisto ten prsník je pri srdiečku, ktorý je obrovský elektromagnet. A tá matka vylučí enormné množstvo oxytocínu, ktoré tento magnet zosilní, a tá hlavička dieťatka, to obrovské množstvo tých neurologických obvodov, tých polovodičov, na tento magnet vníma. V podstate pracuje presne tak ako rámka. Ak si niekedy videl, alebo sa zaoberalo to, ako funguje rámka, rozoberali sme si to minulý rok v webinári s členmi, ak ťa to zaujíma, vyhľadaj si to tam, myslím, že to bol júnový a júlový webinár. V podstate rámka využíva magnet na to, aby natočila aj nejaký elektrón spin hore, spin dole, na základe čoho uloží jednotku, nulu, a teda dokáže uložiť komplet celú informáciu a uschovať ju. Ľudský mozog funguje veľmi, veľmi podobne, nie rovnako, ale podobne. A to keď tá detská hlavička sa priblíži k tomu prsníku a vylúči sa ešte aj ten oxytocín, tak v podstate je to, keď zavrieš oči a predstavíš si krásne nejaké siločary, nejaké svetlo, a zrazu si predstav, že prichádza aj tá opačná polarita toho svetla, alebo teda toho, tej siločary, to plus minus, a oni sa spájajú a tie magnety sa začnú približovať. To je presne ten moment, keď to dieťatko zaspí, a keď manžel alebo hej, niekto sa pozrie na tú mamičku, a tá mamička s tým dieťatkom na rukách zaspáva taktiež. Takže tá vzájomné prepojenie pomocou toho magnetizmu je to, čo ich oboch uspalo, a to je zároveň to, čo tie vlny spája a dáva im najavo, ktorá ku ktorej má ísť. To je to, čo ti dáva najavo, to je to, čo ti dáva tú intuíciu, že čo máš v tej chvíli cítiť, ale zároveň aj čo ťa má priťahovať. A toto je niečo, čo opäť podľa mňa niekedy ľudia neradi počujú, aj keď im to hovorím, ako sa aj zvykne hovorí to staré porekadlo, že vrana v rane sada. Že niekedy, alebo každému z nás sa stalo, hej, že bol si nejakým človekom alebo nejakej chvíli, nejakej situácii, nejakej skupinke ľudí, možno si bol pozvaný na nejaký pracovný pohovor alebo s nejakými kamarátmi, že si bol v nejakej inej skupinke niekde na pive, proste sa cítil úplne zle, hej, že no, zhováral si sa s tými kamarátmi, ale proste v myšlienkach si bol úplne niekde inde, už si chcel odtiaľ odísť. Reálne si cítil,
že ťa odpudzujú. A to nie je často len pocit, to je aj reálny biofyzikálny jav. Ale taktiež aj naopak, určite sa ti niekedy stalo, že si možno prišiel aj nejako nechťať aj do nejakej skupinky, ľudia zrazu proste s tou druhou osobou si zrazu nevnímal čas, aj úplne si sa priťahovali, cítil si, že aj keď v tú chvíľu nemala čo povedať, alebo ty si nemal čo povedať, že chceš tam byť, si rád, že si vedľa, než ťa priťahuje. To bol ten druhý prípad tých magnetických polí, ktoré sa prelíňajú, a tých biofotónov, ktoré sa navzájom vylúčujú, aj keď ich očami nevidíš, oni sa cítia, a to je tvoje nevizuálne fotoreceptory, či už na oku, na jazyku, na pokožke, na chlpoch, na vlasoch, všade inde ich zachytávajú ako u teba, tak aj u tej druhej osoby. Čiže toto je to, čo ti dáva najavo aj tú hudbu, tie zvuky, aké tvoje telo potrebuje, zvyčajne, ktoré sú spájané s vodou. Čiže toto je otázka na, alebo teda odpoveď na tú druhú otázku, že ako ti sound healing môže pomôcť, odpoveď je voda. Vyhľadávaj zvuky, prirodzené zvuky v spojení s vodou, napríklad fontána. Skús zavrieť oči, večer ideálne, do toho zaraď nejaké dýchové cvičenia. Upozorňujem, že večer je to najlepší čas, keď už je tma, nejaké okuliare, prípadne zavreté oči, možno sa daj niekde do vody, do vane, zapni si nejaký prírodný zvuk vody a nejakú prirodzenú melódiu, napríklad gitara, napríklad nejaké bubny, nejaké slabé bubny alebo nejaká dobrá melódia. Staré platne napríklad mali veľmi kvalitný zvuk. Toto je to, čo by si mala vyhľadávať. Samozrejme sú to aj potom už nejaké špecifické frekvencie, no v tomto prípade ti môže pomôcť práve tá intuícia, ktorá ti dá najavo, či toto je tá hudba, toto je ten zvuk, ktorý chceš alebo nechceš. A od tohto sa odvíja naše prirodzené intuitívne cítenie, vnímanie, priťahovanie, ale naopak aj odpudzovanie. A netreba sa toho báť. No veľa ľudí to žiaľ, keď už si to priznajú, tak nevždy to pochopia správne v tom zmysle, že OK, je tu nejaká intuícia, ale uvedom si, že to platí aj opačne. Že čím má človek horší redox, čím ho má viacej znížený, degradovaný, hlavne v mozgu, tak tým to môže zle vyhodnocovať. Toto je vlastne to, čo poznáme každý z nás, aj laik, ako placebo, alebo aj nocebo. K tomuto som, myslím, dostal aj otázky, či už len aj súkromne, že či môže človek napríklad myšlienkami alebo emóciou zmeniť svoj zdravotný stav. Odpoveď je áno, ale v dnešnej dobe už prakticky pre bežného človeka je nie. Ale vo všeobecnosti áno. A toto platí aj o placebe, aj o necebe. Vedomosť, že čím väčší je tvoj redox, tak tým väčšiu silu majú tvoje myšlienky a aj tvoje emócie. To neznamená, že v dnešnej dobe už nemajú emócie, silu alebo myšlienky, majú obrovskú, ale nedokážeš ich vedome tak kontrolovať a vyprodukovať s nimi takú silu, ako v minulosti v kvalitnom prostredí s inou rezonanciou. To je napríklad dôvod, keď si prezrieš, vyzývam to, aby si si prezrel štúdie povedzme od roku 1950 po dnes, ktoré boli zvyčajne máš aj nejakú kontrolovanú randomizovanú štúdiu, čiže jedna je nejakým spôsobom je zaslepená, samozrejme jedna má nejakú procedúru alebo teda nejakú kúru, nejaký doplnok, druhá je placebo, a zistí, že v minulosti aj tie s placebom vykazovali pomerne percentuálne vysoký efekt, kdežto dnes sa to pomerne odlišuje. Toto je napríklad jeden z dôvodov, prečo podľa mňa Rockefellerovi prešla fluoridácia vody. Že placebo mali obrovský efekt a nepreukázal sa taký vplyv, ako môže mať dnes na ľudí. Tiež to platí aj s mnohými liekmi. A tiež to platí aj negatívne. Že mnoho ľudí si dokáže aj mocou necebo efektu privolať niečo zlé, alebo aj nedokáže privolať až tak, ako možno v minulosti. Takže treba na to vždy myslieť z viacerých uhlov pohľadu a nebrať to len nejako, ako by sa povrchne, jednorazovo, pretože tvoje mitochondrie, tvoja heteroplazmia, tvoj redox nemusí byť v každej časti tela odlišný alebo teda rovnaký, ale môže byť odlišný. To znamená, že niekto môže mať výkonnejší mozog, môže mať nižšiu heteroplazmiu, lepšie mitochondrie, menej deutéria v mozgu, niekto naopak v dlaniach, niekto v srdiečku. To znamená, že niekto môže lepšie cítiť, ako sa hovorí, že cítiť srdcom, a niekto môže lepšie premýšľať a vedieť vyhodnocovať aj to, čo cíti srdcom. A to, že ty si napríklad ten človek číslo 1 a tvoj partner je človek číslo 3, neznamená, že on je lepší, alebo ten druhý je horší, alebo naopak. Znamená to len, že každý má to svoje
a každý vníma tú svoju intuíciu po svojom, respektíve niekto ju môže potláčať, niekto iný možno o nej nevie, niekto ju má veľmi slabúčku, niekto ju môže mať veľmi, veľmi silnú a možno sa jej bojí. Takže premýšľam nad tým vždy, vždy takto a verím teda, že ti táto odpoveď tak trošku pomohla a možno aj načrela nejaké ďalšie dvere. Takže využitia je samozrejme veľmi veľa, ako verím, že si pochopila. Reálne snaž sa svoje myšlienky alebo svoje myslenie, keď sa dá kontrolovať. A taktiež, čo sa týka zvuku, vyhľadávaj zvuky vody, že napríklad aj nejaké kúpanie sa je niekde vonku, v prírode, v jazere, v blízkosti vodopádov, v tichosti, keď počuješ nejaký štebot, nejaké prirodzené frekvencie, tak je to veľmi, veľmi prospešné. A tuto prichádza taký posledný bodík, aby som to už len zhrnul, že toto som tiež mnohým ľuďom ukazoval, hlavne ak ste boli so mnou osobne, alebo ak sa poznáme, pretože viete, že mám vlastne množstvo 3 metrov, či často ho meriam, mám rôzne rádiofrekvenčné vlny a tak ďalej. A ak máš, veľa z vás už členov používa napríklad Kornet, čo ma veľmi teší, taký najpraktickejší meter, kde si viete zmerať až po nejakých 10 GHz, tak má tam vždy aj takú funkciu, že zvuku, hej, čiže keď meriaš rádio, napríklad pri mobile, Wi-Fi a tak ďalej, tak ti to aj pípa, že pšš, začne to proste šušťať, čím bližšie si, čím viacej tých vln, väčšia hustota vlnenia, tak týmto viacej šušti. A teraz zamyslí sa, že ten meter, tie rádiovlny príjma, ale oni samozrejme premienia na základe danej elektroniky aj na zvuk. Tvoje telo príjma rovnako tie vlny, tiež na ne reaguje, tiež si vodivý, ale nevydáva taký zvuk ako ten meter, ale príjma ich rovnako. A teraz sa zamyslí na tým. Keď použiješ ten meter, to je to, čo často ľuďom hovorím, že zavri oči, zapni si ten meter, povedzme, nechaj si mobil pri sebe zapnutý na internete, aby teda tam bolo to vlnenie, a nechaj ten meter hrať. On bude šušťať, povedzme, až ti to príjem nepríjemné, keď to bude veľmi silné. Potom ho vypni a chvíľku vnímaj to ticho. A potom sprav to, že meter nechaj vypnutý preč, choď niekde povedzme do miestnosti, kde je nejaká Wi-Fi na nejaký hluk, prípadne z cesty auta a vnímaj tie zvuky, že a potom, ak sa dá, čo veľa ľudí už nemá tú možnosť, ale ak sa dá, tak nájdi nejakú miestnosť alebo nejakú odhlučnenú miestnosť, prípadne niekde do prírody sú rôzne, hej, včelie domčeky napríklad, kde fakt je to pekne odhlučnené a zavri sa tam a uvidíš tie prvé minúty, keď zavrieš oči, tak zrazu budeš počuť také pišťanie ušov, že proste také tie zvuky, ešte tie dozvuky z tých všetkých frekvencií, z tých ľudí, z toho hluku. A keď tam budeš nejaký čas, tak zrazu zistíš, že čo je to reálne, nazvime to ticho, alebo tá skutočná rezonancia, že zrazu začneš počuť, že tutf, ako keby budeš schopný vnímať tlkot svojho srdca, budeš schopný vnímať svoj dých, budeš schopný vnímať svoj palec na nohe, takzvaná interocepcia. Toto je to, na čo sa chceš napojiť, na čo sa chceš naučiť napájať. A toto je ten spôsob, ako využiť aj prírodné frekvencie, alebo teda aj sound healing, na zlepšenie svojej vlastnej rezonancie, štruktúry vody, ale aj koherencie vody vo svojom tele. A keď sa zlepší to, tak sa zlepší všetko ostatné, pretože to súvisí s tou otázkou, kde som rozoberal mikrobiom, teda tie probiotika, kde som ti hovoril o tom, ako sú protóny vo vode spojené pomocou rezonancie. Keď jeden sa zarezonuje, tak sa okamžite zarezonuje aj ten posledný, nezávislo na tom, ako rýchlo sa ten jeden protón pohybuje. Toto je to, čo chceš dosiahnuť a dosiahneš to práve pomocou takýchto frekvencií. Takže asi týmto by som ukončil poslednú dnešnú otázku. Na zvyšné sa pozrieme v ďalšom podcaste. Takže týmto ťa samozrejme pozývam aj na ďalší podcast, na pokračovanie, ktoré bude zverejnené už o pár dní. A ak ti tento podcast dáva zmysel, ak sa ti páčil, prípadne by si bol rád za nejaké zopakovanie v priebehu roku, tak určite budem rád, keď mi nižšie napíšeš komentár, alebo teda do blogu, pod video, pod podcast už, kde bude možnosť, tak si môžeš dať spätnú väzbu, možno nejaké vylepšenia a samozrejme poteší aj zdieľanie, samozrejme vždy v dobrom duchu. Celé to bolo myslené takto, ber to ako moje myšlienky, neber ma ako nejakého lekára, nejakú autoritu, každý sme si sám svojou autoritou, čiže každý máme tú svoju hlavu a každý si musíme koniec koncov spraviť ten svoj úsudok, ten svoj nejaký záver na základe svojich vedomostí. Ja som len ten človek, ktorý ti môže pomôcť alebo môže dať taký možno odlišný uhol pohľadu na niektoré veci,
môžem ťa odkázať na niektoré ďalšie zdroje, ďalšie knihy, ďalšie blogy, ďalšie články, no ty si ten, čo to musí vziať, ty si ten, čo musí tie ingrediencie vziať, nejakým spôsobom si ich zamiešať, nechať povariť a už postupne dochucovať a vnímať tú chuť, vnímať tú vôňu a už si spraviť svoju finálnu verziu svojho receptu, ako potrebuje. Takže ďakujem ti za pozornosť a počujeme sa v ďalšom podcaste. Dovolte mi pozvať vás na nadchádzajúcu živú besedu, ktorá bude v podstate prvá tento rok a ktorá je zároveň aj otvorením nášho nového showroomu Mitochondriak EasyLight. Táto živá beseda sa uskutoční už 24. februára v sobotu o 10. hodiny. A nižšie pripájam link, kde nájdete všetky informácie, takisto aj možnosť rezervovať si vstupenku. Momentálne za cenu 14,90, pričom počet miest je limitovaný na nejakých 15 až 20 osôb a posledných pár dní pred začatím bude cena 20 eur. Takže určite si nenechaj možnosť uísť svoju vstupenku a zabezpečí ju čím skôr. Náš nový showroom sa nachádza v Dubnici nad Váhom, celú mapku, ale aj presnú adresu, samozrejme s popisom, ako sa tam dostaneš, nájdeš na odkaze nižšie. A ak sa pýtaš, čo ťa tam čaká, tak samozrejme v úvode som si pre teba s Erikom pripravil takú, nazvime to, laickú prednášku na tému cirkadiálneho rytmu, kde sa samozrejme dozviete aj množstvo praktických krokov, ako si svoj cirkadiálny rytmus udržiavať. Určite tam z mojej strany budú aj nejaké novinky, čiže každý z vás, či už členov, alebo tí, ktorí chodíte na prednášky, tak určite sa tam dozviete aj niečo nové. Tiež momentálne disponujeme už s dvoma spektrometrami, takže ukážeme si tam aj nejaké merania, možno slniečko, možno niektorých zariadení. Prípadne, kto chcete, môžete si vziať so sebou nejaké svoje okuliare, žiarovky, premeriam priamo na mieste. Tiež vás tam čaká teda ukážka nášho priestoru, nejakých produktov, zoznamenie sa, môžete si priamo na mieste spraviť terapiu na našom novom lehátku s našim najväčším panelom. A takisto vás tam čaká symbolická jednorazová zľava, čiže každý, kto príde, si môže produkty, ktoré sú na sklade, zakúpiť priamo na mieste v väčšej zľave a odniesť domov. A niektoré ďalšie produkty, ktoré pripravujeme, ktoré teda budú čoskoro spustené v predpredaji, tak si všetci, ktorí prídete, budete môcť zabezpečiť takto v predpredaji opäť za väčšiu jednorazovú zľavu, ktorá vás tam bude čakať. Tiež tam samozrejme bude pripravené nejaké symbolické občerstvenie, určite v podobe možno nejakého toho DHA, nejaká kávička, čaja, tak ďalej, nejaká voda. Ale hlavne, čo vás tam čaká, je zoznamenie sa v rámci podobne zmýšľajúcich ľudí a ja sa na všetkých veľmi teším. Určite tam bude k dispozícii priestor na diskusiu, na vaše otázky a odhadovaný čas je od nejakej 10. do 14. hodiny, ale v prípade potreby nejakých ďalších otázok, ako je to už zvykom na týchto mojich živých prednáškach, tak určite môžeme ostať o niečo dlhšie. Takže ešte raz sa teším na každého, všetci ste pozvaní. A upozorím, že link aj samostatnú registráciu nájdeš na odkaze nižšie. Ak ťa to zaujalo alebo zaujíma, tak nenechaj si ujsť svoju príležitosť a rezervuj si miesto čím skôr.